Dobré ráno prajem všetkým. Vidím, že už sa postupne pripájajú ľudia, to čisto pekne rastie, čo nás veľmi teší. Ešte chvíľku počkáme, kým sa všetci poprihlasujú, po prípade kto mesta, tak im dáme ešte nejakú minútku, dve. Potom oficiálne začneme. Dobré ráno, v prípade, že ste sa teraz prihlásili, tak ešte čakáme minútku na tých pozdejších. Tak, ešte raz dobré ráno všetkým. V mene agentúry Sario by som vás tu všetkých chcel privítať na tomto webinári. Veľmi nás teší váš záujem o túto tému a že ste si teda našli čas pripojiť sa. Spolu so mnou tu sedia zástupcovia poradenskej spoločnosti BDO, ktorý by som teraz rád predstavil. Je tu s nami pán Vince, pán Šrank, pán Daubner, pani Pelečová a pani Bublíková. Ešte raz poradenskej spoločnosti BDO vám veľmi pekne ďakujeme, že ste si našli čas a priestor s nami uskutočniť tento webinár. Taktiež by som rád privítal aj moju kolegyňu zo Sária, Miriam Sabatočovú. Zástupcovia spoločnosti BDO vám teda porozprávajú o problematike kapitálového vstupu do firmy, problematike akvizícií, fúzií, ale aj nástupníctva. To je téma, ktorú tiež mnohí ľudia riešia. Ja už len pár organizačných informácií a môžeme sa potom vrhnúť na to. Tento webinár máme nahrávaný, takže nahrávku potom nájdete na našom webe. V prípade, že by ste sa museli skôr otvoriť, tak si to viete potom dohľadať. Taktiež s vami budeme zdieľať aj prezentáciu. A svoje otázky samozrejme môžete zadávať cez question and answer na tej spodnej lište a po jednotlivých prezentáciách, respektíve na konci sa budeme venovať aj vašim otázkam. Ja to teda ďalej nejdem zdržiavať a ja by som rovno poprosil pána Vinceho, aby teda začal. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme veľmi pekne, pán Ondruš. Začnem zdieľať prezentáciu. Iba mi prosím potvrďte, že je to vidieť. Áno. Vidíme. Vynikajúco. Dobrý deň všetkým ešte raz. Moje meno je Tibor Vince, som manažerom na oddelení podnikového poradenstva spoločnosti BDO. Je mi cťou, že môžem dať toto úvodné slovo. V prvom rade by sme vám v mene spoločnosti BDO veľmi radi poďakovali za vašu účasť. Veríme, že zodpovieme všetky vaše otázky, ktoré nezodpovieme, tak veríme, že budeme mať česť možno sa následne osobne stretnúť a porozprávať sa aj osobne. Úvodom by som vám rád teda predstavil našu spoločnosť, s kým máte dneska tú česť. BDO patrí medzi popredné poradenské spoločnosti, v podstate pôsobíme takmer na celom svete, 160 plus krajín. V rámci Slovenska máme zastúpenie naprieč všetkými divíziami, či už je to dane, právo, audit, účtovníctvo, alebo teda spomínané podnikové poradenstvo. To je asi taká najkľúčovejšia informácia, ktorú si potrebujete zanechať z tohto slajdu, že v prípade akéhokoľvek problému, ktorý sa môže vyskytnúť vo vašej spoločnosti, tak viete, že sa môžete na nás obrátiť. Regionálne pôsobíme v podstate od východu až po západ. Máme kanceláriu v Košiciach, menšiu právnu kanceláriu v Žiline, ale gro našich profesionálnych kolegov pôsobí a sedí v Bratislave. Na Slovensku nás je 150, tržbami a veľkostne približne na úrovni 10 miliónov.
a celkovo za všetky divízie. No ale čo sa teda týka konkrétneho, by som povedal, že transakčného poradenstva alebo toho transakčného tímu, ktorý vám dneska bude predstavený, ten dneska v podstate vedie kolega Alex Schrank spoločne so svojimi kolegami a spoločnosťou W Partners, ktorí v podstate s BDO podpísali exkluzívnu spoluprácu a od septembra tohto roka by som povedal, že sme spojili sily a dovolím si povedať, že dneska BDO disponuje skutočne jedným z najseniornejších a v podstate by som povedal najsilnejších transakčných tímov na Slovensku. Ten tím skutočne má za sebou približne 30 rokov skúseností, neskutočný počet projektov v oblasti akvizícií a fúzií. Tá zaujímavá informácia, ktorú v podstate my ako spoločnosť prinášame tým, že máme ten globálny rozsah, tak samozrejme disponujeme robustnou databázou slovenských ako aj zahraničných investorov, keďže transakčné poradenstvo je na našej dennej agende. Tou problematikou, ktorú v podstate vám budeme dneska vysvetľovať a približovať, sa zaoberáme skutočne na dennej báze. A podstatné je veľmi to, že tú transakciu skutočne vieme uchopiť z každého pohľadu, či už z pohľadu finančného, daňového alebo právneho. To je určite oblasť, ktorú vám dneska kolegovia v podstate aj priblížia, že netreba mať iba jedného, by som povedal, že rodinného právnika, ale skutočne na tú transakciu sa treba pozrieť opatrne. Či už kupujete alebo predávate spoločnosť, môžu vás čakať rôzne našlapné míny, ktoré si nemusíte uvedomovať, ale veríme, že táto dnešná prezentácia, respektíve tento webinár vám poukáže na všetky kroky týkajúce sa v podstate transakcie. A týmto by som možno že predal slovo kolegovi Schrankovi, ktorý v podstate vás prevedie spoločne so svojím tímom celým webinárom. Alex, v podstate stage is yours a nechávam to na teba. Super, ďakujem veľmi pekne, Tibor, za tento krásny úvod. Dobré ráno. Veľmi sa tešíme, že máme takýto záujem. Pozreli sme si aj otázky, ktoré ste poslali. Trošku sa ťažko odhaduje, aká ťažká alebo náročná by tá prezentácia mala byť, takže sme sa to snažili uchopiť tak, aby to bolo prístupné. Ak tu máme potom nejakých transakčných profesionálov alebo ľudí, ktorí zažili transakcie, tak môžeme potom samozrejme v rámci diskusie prejsť aj do nejakých hlbších sfér. A najčastejšie, s čím sa stretávame na Slovensku, keď niekto chce predať firmu, úplne najčastejší dôvod by som povedal, že majiteľ sa blíži k 60-ke, dcéra hrá na klavír, syn je lekár a nechcú pokračovať, alebo proste nepodarilo sa mu tam zabezpečiť nejakým spôsobom, aby tá firma pokračovala, alebo jednoducho, aj máme teraz konkrétneho klienta, na ktorého myslím, ktorý ešte ani nie je v tom dôchodkom veku, ale už si povedal, že už toho má dosť a chce skúsiť ako keby druhú kapitolu svojho života. Už má vybratú aj Marínu v Chorvátsku, kde si chce kúpiť dom a kde chce proste ako keby žiť trošku že iným životom. Takže to by som povedal, že je prvá vec, že je to nástupníctvo. Netreba to možno odkladať príliš neskoro. Máme aj teraz konkrétne debaty s ľuďmi, ktorí trošku to urobili neskoro a teraz sú nervózni a my hovoríme, že nevieme akože robiť zázrak, aby sme predali tú firmu za 2 týždne. On už to raz skúsil ten proces, nejako sa to nepodarilo a teraz už by naozaj chcel ako keby odísť do toho dôchodku a už je trošku neskoro. Čiže treba na to možno myslieť skôr, pokiaľ si vychovávate dediča a niekoho, kto tú firmu prevezme, treba ho samozrejme pripravovať na ten proces. Tie veľké nadnárodné korporácie to robia úplne plánovite a máte tam succession plan pre predstavenstvo a pre budúceho CEO a podobne, čiže treba na to myslieť aj v tých súkromných firmách. Druhá možnosť je, že hľadáte strategického partnera, to znamená, máme teraz klienta, ktorý hovorí, že áno, my sa vieme dostať do zakázok do nejakej úrovne, ale vidíme, že aby sme dokázali sa posunúť o tú úroveň vyššie a vyhrávali toho viacej, potrebujeme niekoho, kto má väčšie čísla a aby to nebolo obrat v jednotkách miliónov, ale v desiatkách v tom jeho konkrétnom prípade a tým pádom vie, že bude schopný proste preraziť na nejaké nové trhy. A potom sú časté prípady toho, že chcete financovať rast, chcete ísť do Českej republiky, do Maďarska, do Nemecka alebo proste na nejaký iný trh, alebo ten náš klient treba má aj patent alebo niečo podobné, do čoho by rád investoval, lebo tomu verí a potrebujete získať dodatočné jednak peniaze a jednak v niektorých prípadoch možno aj skúsenosti a doplniť ten manažerský tím
na to, aby sa ten rast potom aj zvládol, lebo aj rast môže byť zradný a keď to prepálite a nemáte k tomu nastavenú firmu v zmysle procesov a toho, aby ste to boli schopní zvládnuť a ufinancovať, tak sú aj príbehy, keď ľudia skrachovali kvôli tomu, že rástli príliš rýchlo a skončili s tým, že mali všetky peniaze v zásobách, prišla nejaká kríza a zrazu ste v nejakej reštrukturalizácii alebo niečom podobnom. Čiže okrem toho, že si snažíte ísť niekedy pre peniaze, tak možno hľadáte aj niekoho, kto vám tam poskytne aj nejaký management, systém a podobne. Čiže to sú asi najčastejšie prípady, keď sa stretávame s tým, prečo slovenskí vlastníci firiem chcú firmy predávať. A možno, ak sa posunieme na ďalší slajd. A Tibor, ďakujem. A to je moja fotka krásna. A poďme rovno ďalej, už nás myslím, že Tibor dosť predstavil. Posúvaš to? Áno, ešte ďalej by si chcel ísť, tu máme typy investorov. Aha, pardon, ja som si teraz pozerám, že áno. Typicky jedna z prvých vecí, čo robíme pre klientov je, že okrem toho, že im spravíme nejakú valuáciu, aby sme sa dohodli a zladili si očakávania, že kde sa dá očakávať reálne hodnota ich firmy a koľko môžu očakávať, že za akú sumu ju predajú, tak druhý krok je, že sa snažíme identifikovať, kto by mohol byť ten, kto bude ten ženich pre tú našu nevestu. To znamená, že koho s tým ideme oslovovať. A je to v takýchto možno 3 skupinách. Strategickí investori, pokiaľ máte kliniku, tak to bude nejaká iná skupina, ktorá podniká v zdravotníctve. Pokiaľ máte strojárskú fabriku, tak sa budete pozerať v podstate po svojich konkurentoch alebo väčších skupinách, ktoré sú typicky možno trošku viacej integrované a majú toho viacej. Čiže keď ste papiereň, tak vám tam padne Metsä Tissue alebo SCA, ktorá sa teraz tuším volá Essity, alebo nejaké takéto veľké papierenské spoločnosti. Proste je to niekto z vášho odvetvia, u ktorých by ste vedeli si predstaviť, že by vás kúpili. Je tam väčšinou motivácia na to, že dokážu doniesť nové zakázky pravdepodobne. Otázka je, ako majú oni motiváciu. Typicky v našich podmienkach to býva, že sa snažia sem si postaviť nejaké výrobné stredisko, ktoré bude schopné konkurovať vďaka nižším nákladom, ako sú povedzme si v západnej Európe alebo v Amerike. A pre toho majiteľa je to často to, že teda sa spojí s veľkou nadnárodnou značkou, ktorou dlhé roky konkuroval. Je to pre neho prirodzená autorita na tom trhu. A pokiaľ je to teda správne nastavené, tak sa dohodnú na tom, že tá firma bude ďalej pokračovať a tým pádom on môže byť hrdý na to, že to, čo vybudoval, tak jeho ľudia majú perspektívu ďalšej kariéry a nejakým spôsobom fungujú. Čiže to sú kvázi strategickí investori. Ak sa pozrieme na príbehy slovenských privatizácií, povedzme, tak to boli všetko strategickí investori. Západoslovenskú energetiku kúpil E.ON, východoslovensku kúpilo RWE, plynárne kúpilo konzorcium E.ON, Rurgas, Gaz de France. A mal tam byť pôvodne ešte Gazprom, čiže vlastne predával aj štát svoje firmy ako keby hlavne principiálne strategickým investorom. A potom sú finanční investori a to sú ako keby fondy rizikového kapitálu alebo private equity. Také tie slovenské známe, o ktorých sa hovorí, tak je povedzme si Penta, JNT, Woodenko, alebo proste tieto firmy, ktoré nejakým spôsobom majú nejaký privátny kapitál a investujú ho. Najväčšie tie nadnárodné sú firmy typu BlackRock alebo podobne, ktorí proste ako keby kupujú firmy, ktoré nie sú potom obchodované na kapitálovom trhu, ale sú ako keby vlastnené týmto konkrétnym privátnym fondom. Na Slovensku možno transakcie, kde sme videli private equity, sú skôr také infraštruktúrne. Taverkom, ktorý vysielanie sa predal veľkému austrálskemu penzijnému fondu Macquarie. Grafobal Energy Group sa predala britskému fondu Infracapital, čiže skôr sme tu videli tie infraštruktúrne fondy, ktoré sa, ako už z názvu vyplýva, teda špecializujú na infraštruktúru. Bola kedysi transakcia, keď Slovakoformu kupoval Warburg, to je tiež veľký fond, a Zentivu tiež oni mali, čiže private equity funguje na báze, že vlastne pozerajú sa na tie firmy s horizontom investičným 5, 7, 9 rokov maximálne. Typicky chcú tak alebo skôr strojnásobiť hodnotu počas tohto investičného horizontu. Často je tam taká tá hra, že kupujú tých firiem niekoľko a potom sa snažia skonsolidovať nejaký
nejaké odvetvie, vybudovať väčšieho hráča. Keď sa potom dostaneme k valuáciám, tak sme tam nakreslili nejaké čiary o tom, že kde si myslíme, že sú, povedzme si, ako sa oni pozerajú na to investovanie. Typicky nemajú také zdroje v zmysle toho, že by sem nabehlo 10 alebo 15 Nemcov alebo Korejcov, aby začali potom akože manažovať tú firmu, čiže tam je to skôr o tom, že tam väčšinou tí zakladatelia zostávajú. Povedzme si, že si tam pošlu niekoho, aby im strážil financie ako CFO. Sú schopní dodať aj ako keby ľudí, ale skôr v zmysle, že povedzme si, že skladáme firmu, ktorá bude v Poľsku, v Čechách, na Slovensku, v Maďarsku a v Srbsku a hľadajú normálne ako keby na trhu CEO z daného odvetvia, prípadne CFO a donesú tam potom ten tým. Majú samozrejme ale ako keby skúsenosti zase z toho finančného sveta, čiže reporting, daňová optimalizácia, prístup ku kapitálovým trhom. Ďalšia vec je, že to potom typicky zadlžia a vymaxujú teda ako keby dlhové financovanie. Keď sa pozriete napríklad na Slovensku, tak v podstate asi by sa dalo tvrdiť, že EPH funguje nejakým podobným spôsobom ako private equity, ktorí vstupovali do slovenských plynární a do stredoslovenskej energetiky. Tam sa potom následne vydávali aj dlhopisy, čiže je tam presne ten príbeh toho, že tie firmy potom zadlžia a vlastne vracali ten kapitál investorom, v tomto prípade teda sebe a slovenskej vláde, čiže to je taký ten spôsob fungovania. A hovorí sa o nich, že už keď vchádzajú do miestnosti, tak vždycky hľadajú exit a pozerajú sa, že kadiaľ budú utekať, že vlastne tam oni vlastne pracujú k tomu exitu, aby to po tých, povedzme si, 7 rokoch dosiahli ten trojnásobok toho, za to zaplatili, keď to pôvodne vstupovali. Samozrejme, niekedy majú tie veľmi dobré investície, niekedy sú investície, ktoré sa im až tak trebárs neoplatia. A Penta je slávny príbeh, keď kúpili Mekom, tak za neho zaplatili pomerne vysokú sumu a nie som si istý, že sa im vrátila, keď to predávali tým Američanom, alebo to bol treba nie až taký veľmi úspešný príbeh. Tí individuálni investori na slovenských podmienkach do určitej miery ako keby sú tak trochu previazaní na tých finančných investorov, hej, čiže vlastne je nejaký zoznam bohatých slovenských a českých podnikateľov, ktorých sa môžu zaujímať o vašu konkrétnu firmu. Babiš skupoval kedysi všetky družstvá, pekárne a poľnohospodárskú výrobu, potom ako sprivatizoval tie chemičky a rôzny, najbohatší Slovák dlhé roky bola asi ešte aj je Ivan Chrenko, ktorý kupoval alebo staval investičné projekty v oblasti real estate, čiže ak si pozriete Forbes, zvykne robievať tie rebríčky najbohatších Slovákov a Čechov a to, čomu sa venujú a sú často ako keby zaujímaví hráči alebo teda niekto, koho oslovujeme, pokiaľ sa nám zdá, že je to v tom ich segmente a že by ich táto konkrétna investícia mohla nejakým spôsobom zaujímať. Čiže aby sme si toto vedeli predstaviť, začnete transakciu a poradca vám donesie. Samozrejme, väčšinou to býva tak, že ešte vás niekto oslovil a možno aj kvôli tomu ste začali nad tým rozmýšľať, že sa idete predávať, takže nejakých, a samozrejme poznáte svojich konkurentov, takže obvykle majiteľ príde so zoznamom 5-10. My mu tam možno pridáme nejakých ďalších a ešte tých finančných a individuálnych, potom si vyškrtáme, že za tými to nejdeme z takého alebo onakého dôvodu, lebo je to citlivé, alebo proste tu nemáme pocit, že by sme dokázali spolu fungovať a potom si zostavíme nejako ten investment universe, čo sú vlastne tí investori, za ktorými s tou danou príležitosťou vieme potom ísť. Poďme možno ďalej. Hodnota firmy. A k tomuto sa ešte potom vrátime, ako keby do väčšej miery toto máme rozpitvané v takej prípadovej štúdii. Ale v podstate toto je niečo, čo robíme celku na začiatku, že sa s tými majiteľmi rozprávame o tom, že koľko by tá ich firma mohla mať hodnotu a majiteľia na to majú často rôzne subjektívne názory, lebo sa na to pozerajú ako keby možno iným spôsobom. Už sme sa dosť posunuli, kedysi ľudia mali taký trošku, ako keby sa na to pozerali cez tú podstatu, cez účtovnú hodnotu firmy, cez hodnotu budov a strojov a podobne. Dnes už každý vie, že jeho firma je hodná 7-krát EBITDA, keď za ním prídete, aj keď niekedy si musíme presne zadefinovať, čo to vlastne tá EBITDA hovorí. Ale treba sa na to pozrieť, aká je realistická hodnota z pohľadu majiteľa, ako sa na to on pozerá, za koľko je to prípadne ochotný predať. A my sa mu snažíme povedať na základe podobných transakcií alebo teda tej indikatívnej valuácie, ktorú ten poradca by mal urobiť na začiatku, že ako to je reálne.
A často je rozdiel medzi tým, čo sú reportované výsledky vo Finstate a to, čo sa potom používa pre transakciu. K tomu máme potom konkrétny, detailný celkom príklad, takže by som teraz do toho úplne ako keby nezachádzal. Druhá vec, ktorá je dôležitá, je, že ak ja rozmýšľam o tom, že tú svoju firmu predám, tak je dobre sa nad tým zamyslieť z pohľadu, ako sa na to bude pozerať nejaká tretia strana a upratať si vlastne doma, aby som zbytočne si neznižoval hodnotu kvôli nejakým rizikám, lebo niečo, čo ja nemusím považovať, alebo čo ja môžem považovať za teoretické daňové riziko, teoretické riziko hroziace z nejakého súdneho sporu, alebo zo spôsobu, ako som sa rozišiel so spoločníkom pred 5 rokmi a ja som si 100% istý, že sme OK, ale niekto, kto príde zvonku, sa na to môže pozerať trochu inak, pretože on to považuje, pozerá sa na to proste možno trošku inými očami, čiže je dobré urobiť si kvázi inventúru toho, čo by ma na tej transakcii mohlo chytiť a pokúsiť sa to upratať a vyriešiť. A takisto sa pozrieť na to, či sa tej firme dá nejakým spôsobom pomôcť a porovnať ju aj často, keď robíme to porovnanie s tým, keď robíme tú valuáciu, tak sa pozeráme, ako vyzerajú porovnateľné čísla, čiže vieme tam upratať pracovný kapitál a nejakým spôsobom ho znížiť a zefektívniť. A pokiaľ sa robia hlbšie projekty, vieme sa pozrieť na to, ktoré výrobky sa akým spôsobom vyrábajú, či by mali byť robené na sklad alebo nie, na ktorých linkách bude bežať toto, na ktorých linkách bude bežať toto, akým spôsobom ja nejako incentivizujem svojich predajcov, ako si vyberám projekty, ako plánujem výrobu. To znamená, že existuje spôsob, ako sa viete na ten biznis pozrieť a navýšiť hodnotu. Typický problém napríklad, ktorý máme, je, že niekedy niekto má veľmi dobrého klienta a raz tu spoločne sústredí sa na toho klienta a potom, keď sa pozriete na tie čísla, tak 80% obratu robí s jedným klientom, čo je síce skvelé, ale zase keď sa na to pozrie ten externý investor, tak samozrejme, že sa obáva toho, že on teraz zaplatí milióny a tá firma z nejakého dôvodu príde tam nový manažment, ona sama je predaná, ten zákazník, hej, alebo proste najmú nových manažerov, ktorí urobia tender a vyberú si iného dodávateľa, alebo to výrazným spôsobom skresajú a jemu zrazu odchádza ako keby nie, že 10% hodnoty firmy, ale odíde mu 80% a to už je dosť veľký problém, čiže ak sme v takejto situácii a máme ešte chvíľku času, tak lebo povedzme si robíme ďalšie opatrenia, robíme si nejakú holdingovú štruktúru kvôli daniam alebo kvôli niečomu podobnému, tak je dobre pokúsiť sa ukázať, že vieme mať trebárs viacej ako iba jedného klienta. Čiže tam je diskusia o tom, že čo vieme s tou firmou urobiť, tak aby sme odstránili rizika, aby sme ju urobili čo najviac príťažlivou, aby práve v tých očiach investora, či už je strategický alebo finančný, vyzerala tá nevesta čo najkrajšie. Poďme možno ďalej a neviem, či nebudem... Áno, odovzdám teraz slovo kolegovi Heňovi Daubnerovi, ktorý vás prevedie cez životný cyklus podniku a časovanie transakcií. Ďakujem a dobrý deň aj z mojej strany. Vlastne prešli sme si tým, že prečo vlastne predávať firmu alebo kupovať firmu a komu. To, čo je ďalšia otázka, je, aké je správne časovanie, v akom momente je najlepšie nad kúpou alebo predajom podniku uvažovať. Málo ktorý podnik, respektíve skoro žiaden, nemá neustály rast, ako väčšinou v podnikoch existujú nejaké cykly výkonnosti, či už sú spôsobené tým, že produkty tej danej spoločnosti nie sú úplne diverzifikované a je tam závislosť na jednom produkte, tak jak je to uvedené na ľavej časti tohto slajdu, kde produkt môže prechádzať nejakým vývojom, uvedením na trh, rastom a potom nejakou maturitou a potom niekedy až presýtenosťou trhu, ako možno príklad známy na Slovensku, ktorý sa riešil aj v médiách, Dedoles, e-shop s ponožkami a podobnými vecami, kde naozaj táto krivka fungovala. Na druhej strane aj pri firmách, ktoré nie sú závislé iba na jednom produkte alebo už majú produkt v štádiu nejakej zrelosti,
tak je tam častokrát nejaká sinusoida, ktorá súvisí s ekonomickými cyklami, či už sú to produkty, ktoré skorelujú s ekonomickým cyklom, alebo niektoré produkty zase majú zápornú koreláciu. Vždy tam vidíme v dlhodobom horizonte, že sú obdobia, keď firma rastie, keď sa firme darí, a potom sú obdobia, kde z nejakých dôvodov, či už z dôvodu produktovej zrelosti alebo z dôvodu ekonomického cyklu ten rast nie je až tak veľký. Otázka je, v ktorom momente je najvýhodnejšie sa zapodievať predajom alebo kúpou. Ako asi taká samozrejmá odpoveď je, predáva sa lepšie podnik, ktorý rastie. Naopak, pokiaľ chcete kúpiť podnik, tak samozrejme je pre vás výhodnejšie, keď je to podnik, ktorý nemá, alebo ten vrchol nemá až tak pred sebou. To, čo je dôležité si uvedomiť, je, že pri kúpe predaji podnikov sa v zásade kupujú a predávajú budúce cash flowy. Nekupuje sa minulosť. To, že podnik v minulosti rástol, je fajn, a budeme za chvíľu aj o tom hovoriť, že ako sa od toho investori odpichujú, ale to, čo si každý robí, je výhľad do budúcna, a v zásade predávajú sa aj budúce cash flowy. To, čo my doporučujeme, je pri predaji podniku ideálne sústrediť sa na fázu, keď sa ešte darí, keď podnik je na rastovej vlne, ale nenechávať si to na poslednú chvíľu, keď je podnik až na vrchole, a keď už je každému jasné, že niektoré trendy sa lámu a bude nasledovať obdobie, ktoré nebude až také ľahké. To je z nášho pohľadu trošku neskoro, a potom diskusie o predaji alebo kúpe bývajú aj zložitejšie. Keď môžeme sa posunúť ďalej, a ja vlastne doplním aj to, čo hovoril Alex ohľadom finančných investorov a typu finančných investorov, akí existujú, pretože tiež to súvisí do istej miery aj s fázou, v akej sa spoločnosť nachádza. Keď sa bavíme vlastne o začínajúcich spoločnostiach hlavne, je množstvo spoločností, ktoré len skúšajú, sú startupy, vyvíjajú nový produkt, a existujú finančné spoločnosti alebo kapitálové fondy, ktoré sa špecializujú na jednotlivé fázy vývoja alebo jednotlivé fázy, v ktorých daný podnik je. Alex hovoril hlavne o tej poslednej fáze private equity, ktorí sa sústredzujú skôr už na spoločnosti, ktoré sú v nejakom štádiu zrelosti a majú nejakú históriu za sebou. Existujú však aj investičné fondy, ktoré investujú buď do firiem, ktoré začínajú a sú pred nejakým spustením produktu alebo spustením služby na trh, alebo sú úplne v ranných štádiách. Tu sa bavíme buď o tzv. Venture capital fondoch. Venture capital fondy na Slovensku ako príklad, bude to aj štátny fond Slovak Investment Holding alebo Slovenský investičný holding, alebo iné príklady Neology, alebo aj v oblasti crowdsourcingu alebo crowdfundingu na Slovensku existuje platforma Crowdberry, kde je možné získať aj od viacerých drobnejších investorov kapitál práve na firmu, ktorá je v štádiu rozvoja, v štádiu, že pred nedávnom spustila nejaký produkt alebo službu a potrebuje financovanie na rast. Sú nakoniec potom aj spoločnosti, ktoré poskytujú tzv. Seed financovanie, alebo ja neviem, financovanie ešte semienok, alebo ako to nazvať, keď podnik je ešte pred štartom. Väčšinou sa jedná o technologické firmy, ktoré do tohto spadajú, a na Slovensku funguje viacero akcelerátorov, napríklad v bankovom sektore takmer každá banka má svoj akcelerátor, kde podporuje alebo investuje do
vznikajúcich firiem s potenciálom. Väčšinou táto investícia súvisí aj s nielen poskytnutím finančných zdrojov, ale aj s nejakým mentoringom, coachingom a poskytnutím nejakej vodiacej ruky. No a ešte predtým úplne v rannom štádiu hovorí sa o tzv. FFF financovaní, anglická skratka. Na začiatku zvyčajne financujú FF je Friends and Family, takže priatelia a rodina, ale to prvé F znamená fools, takže blázni, priatelia a rodina. To je to úplne prvé štádium, keď sa financujú idei. Keď sa môžem posunúť ďalej, keď som hovoril o tom, že v podstate firmy sa viac predávajú v momente, keď sa ekonomike darí. Je to vidieť aj na celosvetových štatistikách. To, čo som tu uviedol, je na ľavej strane slajdu, je S&P 500 index alebo index 500 najväčších firiem na americkej burze, kde je vidieť napríklad poklesy v roku 2008, keď bola kríza, alebo potom aj prednedávnom, pred rokom a pol, začiatok konfliktu na Ukrajine a súvisiaca energetická kríza, ktoré mali dopad na takýto celosvetový ekonomický cyklus, ale vidíte, že v podstate posledných 15 rokov sa vo všeobecnosti ekonomike darilo. Na pravej strane slajdu je zase objem celosvetových tzv. M&A transakcií alebo akvizičných transakcií, kúpa a predaj podnikov, kde tiež je vidieť, že má to určité cykly, napríklad medzi rokom 2021-2022 bol pokles, ktorý súvisel aj s energetickou krízou a s tým, že zrazu prišli ťažšie časy. Na druhej strane už vidíme teraz, že aj celosvetovo objem transakcií sa v zásade odrazil od dna a zase podobne ako index S&P na ľavom slajde, aj celosvetový objem obchodu alebo transakcií, kúpy, predaja podnikov zase začal stúpať. To by bolo asi všetko v časti časovanie transakcie a ja keď potom prejdem k druhej časti za mňa, čo je tzv. Equity story, alebo to, čo je potrebné, nad čím je potrebné sa zamyslieť alebo pred transakciou, pred predajom podniku. A doporučujeme, aby si toto firmy v podstate dali na papier, aby si dali na papier, čo vlastne ponúkajú. Nie len to, o čom hovoril Alex, že prečo chcete napríklad firmu predať, ale je potreba sa na to pozrieť aj z druhej strany, prečo nejaký potenciálny investor by mal mať záujem vašu firmu kúpiť. A tu je potrebné si dať dokopy tzv. Equity story, kde to nie je len o business pláne, o nejakých finančných číslach, ale naozaj o zhrnutí toho, čo vlastne ponúkame, prečo pre niekoho toto je správny klik do ich plánov. Typický obsah tzv. Equity story je, že sa začína samozrejme s nejakým popisom histórie. To, čo je dôležité, je, aby to nebolo iba o financiách, o tom, ako to, čo je vidieť vlastne na Finstate, ako išli výnosy a ziskovosť, ale naozaj, čo sa podarilo aj po obchodnej stránke. Potom, keď môžeme ísť ďalej, ďalší bod je veľmi dôležitý spísať si, čo sú vlastne unikátne kompetencie a unikátna znalosť, ktorú daná spoločnosť má. Ako som hovoril, to, čo sa v zásade predáva, nie je až tak, že majetok firmy typu budovy a podobne. To, čo sa predáva, sú budúce cashflowy, ktoré sú podporené nejakými znalosťami, niečím, čo vo firme existuje.
a čím sa odlišujete od konkurencie. Naozaj doporučujeme toto si až spísať, pretože minimálne sa to potom používa aj pri prezentáciách pre investorov, kde ako prvý bod investori sa zaujímajú, aké vlastne nehmotný majetok, aký získavajú, aký je vo firme tím a aké špecializované kompetencie tento tím má. Keď môžeme ísť na ďalší bod, ďalej to, čo je potreba tiež si dať dokopy je, ako bude náš trh vyzerať do budúcna, ako máme predpoklad vývoja trhu. To súvisí aj s ekonomickými cyklami, o ktorých sme sa bavili predtým, a ako stratégia firmy bude vlastne na tento predpokladaný vývoj reagovať. Budeme rozširovať portfólio, alebo naopak príde optimalizačná fáza. Ako sú rôzne prístupy, ktoré tiež radíme firmám, čo je najvhodnejší prístup, ale tiež doporučujeme, aby takéto niečo bolo spísané. No a potom vlastne prídeme k detailnému business plánu v zmysle danie alebo zosumarizovania všetkých čísel a finančných ukazovateľov, ktoré s týmto súvisia. To, čo je dôležité, je, že zostavovanie finančného plánu nie je len nejaká tzv. Pravítková metóda, kde si priložím pravítko na historické trendy a proste natiahnem ich ďalej do budúcna. Vždy pri transakciách, aj pri menších, je očakávaný business plán vytvorený na báze kľúčových ukazovateľov, na báze jednotlivých tzv. Driverov alebo nejakých premenných, ktoré vlastne sú za týmto rastom, ktorý sa očakáva. Modelovať je potreba nielen výsledovku a celkovo ziskovosť firmy, ale aj pracovný kapitál, a to, čo doporučujeme namodelovať zvlášť, je vždy mať sekciu na incrementálne investície, to, čo sa vlastne ide financovať versus návratnosť týchto investícií. Aby toto bolo ukazované zvlášť, pretože to je aj častokrát predmetom napríklad kúpy podniku, kde sa očakáva aj finančné krytie nových investícií. To, čo tam mám ako posledný bod, je hotovosť je kráľom, cash is king. Celé toto plánovanie sa v skutočnosti na konci dňa robí z pohľadu hotovostných tokov, takže pre investorov nie je až tak dôležitý účtovný zisk ako taký, ale skôr to, aký je prírastok alebo úbytok hotovosti alebo cashu, koľko vlastne do firmy prišlo hotovosti a koľko odišlo hotovosti v danom momente. Keď môžeme ísť na posledný, ešte dva body, mám ďalšia časť typického plánu alebo equity story sú rizika a príležitosti. Pri tomto by som zmienil, že cash flow alebo vôbec plán cash flow je jedna vec, ale investori si aj zhodnocujú, aké je riziko súvisiace s dosiahnutím týchto plánovaných čísel. To, čo veľmi doporučujeme, je mať aj prehľad historickej úspešnosti, do akej miery sa nám predchádzajúce plány podarilo plniť a do akej miery máme kredibilitu v rámci plánovania ako takého. No a posledný bod, ktorý by som uviedol, ktorý začína byť viac a viac dôležitý, je tzv. ESG, čo znamená Environmental Society a Governance, čo je v podstate uvedenie širšej perspektívy nielen ziskovosti, ale aj to, ako vlastne spoločnosť alebo podnik prispieva do spoločnosti, zelenej iniciatívy a podobne. Hlavne, keď sa bavíme v poslednom čase so zahraničnými investormi aj finančnými investormi, tak téma ESG začína byť viac a viac dôležitá. Dokonca existujú aj niektoré investičné fondy,
ktoré majú limit na to, aké ekologické a ESG iniciatívy firmy musia mať, aby vôbec sa do nich dalo investovať. Takže prestáva to byť len tzv. Nejaký buzzword alebo nejaké heslo ako také, ale naozaj hlavne zatiaľ na západ od nás táto téma sa pretavuje do konkrétnych krokov. Posledný len jeden graf, ktorý by som uviedol k týmto biznis plánom. To, čo investori určite neradi vidia, je tzv. Plánovacia hokejka, kde v minulosti sa nám nedarilo, ale zrazu v plánoch všetko sa zlomí a budúcnosť bude úplne ružová. Ako veľa plánov sme videli, ktoré takúto plánovaciu hokejku mali. Musí byť naozaj podporená niečím, na čo je historická skúsenosť. Takže určite doporučujeme všetkým plány si prejsť aj s niekým nezávislým a ubezpečiť sa, že naozaj sú odôvodniteľné a nie sú len robené tzv. Hokejkovou metódou, ako sa tomu nazýva v branži. Takže toľko odo mňa za úvod. V ďalšej časti vás vlastne prevedieme tým, ako my pristupujeme k typickej transakcii, k typickej kúpe, predaja podniku, keď už vlastne sa niekto rozhodne, že chce do toho ísť a chce naštartovať proces. A ja by som odovzdal slovo mojej kolegyni Petre Pelešovej, ktorá vás prevedie úvodnou časťou. Ja vás ešte preruším, ak môžem. Nech to máme aj také interaktívnejšie. Máme tu jedného pána, ktorý sa hlási, tak ak dovolíte, dali by sme mu teraz priestor zapnúť si mikrofón a môžete skúsiť položiť svoju otázku. Pán Tancer, ak ste tam, tak teraz máte priestor na nás prehovoriť. Haló. Prepáčte, počujete ma? Áno, počujeme sa. Mne sa iba nepreklikávajú slajdy presne podľa toho komentára, ako beží. To je skôr technický problém. A idú s dosť veľkým oneskorením. Nám sa to ukazuje správne, je pravda, že... Áno, keď to premietate, áno, len neviem, je tam asi nejaká odozva alebo niečo. To je jediný problém. Neviem, či aj ostatní majú takýto problém. Nie, evidujeme u nás. Ale mysleli sme si, že máte nejakú otázku. Nie, prepáčte. Ale každopádne ďakujeme, skúsime to skontrolovať, tak budeme pokračovať. OK. Ďakujem. Tak, môžeme pokračovať. Pani Pelešová, páči sa. Super, ďakujem pekne za slovo. A ako vlastne Heňo už spomenul, čím by som vás ja rada previedla, je práve ten priebeh transakcie a možno taký ten praktickejší, operatívnejší prístup k tomu, že ako to vlastne funguje, ako to prebieha, čo sú tie jednotlivé kroky od tých momentov, ktoré už sa tu spomínali, toho vlastne rozhodnutia, že poďme do nejakej transakcie, cez to rozmýšľanie o tom, ako sa k tomu postaviť, dostavenia biznis plánu a tak ďalej, až po to úspešné uzatvorenie. Je to vlastne proces, s ktorým sa väčšina majiteľov spoločnosti stretne raz za život, možno niektorí dvakrát. Takže je možno veľmi fajn, že keď si to prejdeme a vlastne vysvetlíme si, že čo všetko to zahŕňa a aké jednotlivé kroky. My sa veľakrát aj v tých debatách stretávame s tým, že majitelia spoločnosti majú pocit, že ten najdôležitejší možno krok a tá najdôležitejšia fáza je zohnať kontakt na niekoho, kto by mal záujem o tú firmu a vlastne tam sa udeje nejaké kúzlo a tá transakcia vlastne v princípe je takmer už ruka v rukáve, ale naozaj je to pomerne dlhý proces, tie transakcie častokrát trvajú nejakých 6 až 9 mesiacov, niektoré sa môžu ťahať aj dlhšie a vyžaduje si to naozaj pomerne veľký effort zo všetkých strán, zo strany majiteľa, zo strany nejakých zamestnancov, ktorí pripravujú tie podklady a vlastne podieľajú sa aj na tej tvorbe tej equity story a takisto aj od nejakých právnikov, daňových poradcov, biznis poradcov a podobne. Začíname práve v prípravnej fáze, ktorú už Heňo veľmi pekne načrtol predo mnou, takže tu by som sa tomu úplne extrémne do detailu nevenovala, ale určite prvá a veľmi, veľmi zásadná časť tej prípravnej fázy je práve tá tvorba biznis plánu a na základe toho biznis plánu aj nejaké ocenenie spoločnosti. To ocenenie je veľmi dôležité kvôli tomu, aby nám možno zreálnila nejaké očakávania o tom, že kde sa možno hýbe ten trh, ako tá naša spoločnosť vyzerá a čo by sme mohli
očakávať. Totiž častokrát, a je to absolútne prirodzené, vidíme to, že naozaj majitelia venovali celý svoj život rozvoju tej spoločnosti a naozaj majú k tomu veľmi hlboký vzťah, je to ich dieťa a tým pádom sa častokrát môže stať, že tie očakávania môžu byť aj niekedy nadhodnotené práve preto, že vnímate veľmi osobne, aký effort išiel do toho, aby sa tá spoločnosť vlastne dostala do toho bodu, kde je dnes. A tí investori sa na to môžu pozerať trošku inak. Čiže práve preto je dobré mať možno ten aj externý pohľad a pozrieť sa aj na to ocenenie z toho hľadiska, že áno, my vnímame možno tú hodnotu niekde inde, ako to vníma ten trh, ako to vnímajú práve tí potenciálni investori a naozaj to pomôže zreálniť tie očakávania a možno pomôcť aj tomu rozhodnutiu, že či teraz je práve ten dobrý čas, kedy ísť do tej transakcie a zase sa vraciam k tomu, čo už Heňo predo mnou spomínal, že naozaj je veľmi dôležité práve aj to časovanie, hej, aby sme neprešvihli ten ideálny timing. Zároveň v rámci prípravnej fázy, okrem tohto indikatívneho ocenenia a biznis plánu, sa pozeráme na to nielen z nejakého finančného, operatívneho hľadiska, ale aj z daňového hľadiska. Ide o to, že častokrát tento exit zo spoločnosti je spojený teda samozrejme s nejakým pomerne významným výnosom a ziskom na strane tých majiteľov spoločnosti, ktorý podlieha zdaneniu. Možno ak sa presunieme na ďalší slajd, tam k tomu bude aj trošku väčší detail. A čo sa týka vlastne daní, ja uvedem možno taký úplne jednoduchý príklad, ale častokrát aj pri napríklad otázke riešenia nástupníctva. Stáva sa to, že majitelia, rodičia prevedú nejaký podiel vo svojej spoločnosti na svoje deti. Dieťa odíde študovať niekam do Nemecka, do Francúzska, do západnej Európy. Už tam zostane, úplne sa nevidí v tom, že by tu zostalo, ale teda má nejaký podiel, vymyslím si 20% na tej firme, ktorá teda ide do predaja. Čo sa nám môže stať, je to, že my v dobrej viere sme teda previedli ten podiel na to naše dieťa s tým, že áno, zabezpečenie do budúcna, celá rodina z toho bude mať nejaký profit. Avšak na základe toho, že bude tam pekná kúpna cena, bude tam pomerne významný zisk, môže sa stať, že to naše dieťa spadne do nejakej kategórie milionárskej dane v rámci toho štátu, kde žije, hej, a zrazu sa z toho stane to, že my sme naozaj v dobrej viere chceli prispieť dieťaťu na živobytie, ale vlastne polovica z tých peňazí je fuč práve kvôli tomu, že dieťa je daňový rezident niekde mimo a podlieha to vysokému zdaneniu. Toto je taký príklad, s ktorým sa stretávame, ale nemusí tam ísť naozaj len o to, že človek je rezident v zahraničí aj na Slovensku. Tá daňová štruktúra tej spoločnosti, ktorú predávame, má pomerne významný vplyv na to, že čo sa nakoniec dostane z tej kúpnej ceny práve k tým majiteľom a čo teda zostane doma vo vrecku. Takže je veľmi dôležité ešte pred tým, ako vôbec začíname niekoho oslovovať, sa naozaj zamyslieť aj s profesionálmi, ktorých samozrejme aj my máme veľmi silný daňový tím a zamyslieť sa s nimi nad tým, čo je ten najlepší prístup, aby samozrejme všetky legislatívne požiadavky boli splnené, ale v rámci týchto možností bol ten predaj čo najefektívnejší. Posledná vec, možno, ktorú spomeniem v rámci tej prípravnej fázy, opäť na ďalšom slajde, je ešte jedna podstatná téma a to je práve nejaká príprava na transakciu v rámci toho, aby sme rozumeli všetkým rizikám. Toto je oblasť, ktorú riešime čiastočne určite aj v rámci prípravy toho biznis plánu a tej indikatívnej valuácie, kedy naozaj je potrebné rozriť dopodrobna aj tie historické dáta, aby sme videli, že čo sa tam historicky udialo, či tam boli nejaké problémy, ale takisto je podstatné pozrieť sa možno aj na nejaké daňové riziká, ktoré na nás môžu vyskočiť z minulosti a ktoré budú trápiť aj toho budúceho potenciálneho kupujúceho a takisto možno prejsť zmluvy, pozrieť sa na to s nejakým právnikom, že či vnímame nejaké rizika, typicky nejaké change of control, čiže zmena kontroly spoločnosti, kedy existujú klauzuly, hej, že zmluva prestane platiť alebo protistrana musí schváliť túto zmenu majiteľa. Čiže sú tam rôzne aspekty, na ktoré sa potrebujeme naozaj takto podrobne pripraviť, aby keď už sme v debate s tým investorom, tak naozaj sme pripravení na jeho otázky a vieme reagovať, vieme, čo nás čaká. Posledná podstatná vec je to, že tá transakcia naozaj trvá nejaký čas. Nie je to, že dohodneme sa za mesiac ani za dva.
Čiže veľmi podstatné je, a opäť sa vrátim k tomu biznis plánu, ktorý je naozaj v tomto kľúčový, navrhnúť ten biznis plán naozaj optimisticky, ale zároveň realisticky. Pretože ten investor uvidí tá hokejka, ktorú tam aj Heno pred chvíľkou ukazoval, uvidí to, že my keď sme v tom bode 0, hej, kde nie sme akože nejaký veľmi ziskový, ale nakreslíme si, že do roka sme v nejakom vysnenom štádiu a nedostaneme sa tam počas toho priebehu transakcie, hej, kedy si možno nazdielame aj nejaké ďalšie aktuálne dáta, tak to nevyzerá úplne dobre a tá dôvera toho investora v to, že tie biznis plány sú realistické, asi nebude vysoká. Čiže veľmi podstatné je aj počas transakcie sa naozaj zamýšľať nad tým, ako riadime tú spoločnosť a akým spôsobom sa nám vlastne darí plniť ten biznis plán a tú svetlú budúcnosť, ktorú sme nakreslili. Keď máme celú prípravu za sebou, tak sa dostávame do fázy transakčného marketingu. Transakčný marketing vlastne zahŕňa to, že konečne ideme niekoho oslovovať. Dôležité je pripraviť si nejaký ten univerz alebo nejaký zoznam potenciálnych záujemcov, ktorých by sme chceli osloviť a následne z nich štandardne vyberáme nejakých tých naozaj kľúčových, ktorých vnímame, že by boli tí partneri pre nás. Oslovujeme ich štandardne takým spôsobom, že ten prvý kontakt je naozaj na anonymnej báze. Väčšinou nechcete, hej, aby sa roznieslo niekde po trhu to, že uvažujete nad nejakou transakciou, je to veľmi citlivá informácia a je to väčšinou naozaj podlieha to NDAčkam a určite nie je dobré, aby sa o tom nejaký široký trh dozvedel. Čiže ten úplne prvý kontakt je štandardne anonymný, je to nejaký 2-3 stránkový veľmi krátky dokument, ktorý hovorí nejaké tie kľúčové benefity, kľúčové informácie o spoločnosti. A keď sa nám na to niektorí z investorov chytia, tak už na základe podpísanej NDAčky, čiže nejaké zmluvy o teda zachovaní dôvernosti informácií a o mlčanlivosti, štandardne distribuujeme informačné memorandum. Toto býva už o niečo dlhší dokument, má to nejakých 30 až 50 strán. Už to nie je anonymné, hej, už sme týmto investorom na základe tej zmluvy o mlčanlivosti odkryli trošku karty. Povieme im, že o akú spoločnosť ide a takisto aj nejaké podrobnejšie informácie. Hej, väčší detail z biznis plánu, väčší detail možno o nejakom capexe, väčší detail o strojovom vybavení spoločnosti, o nejakých kľúčových zamestnancoch. Naozaj také tie, poviem, najpodstatnejšie informácie na to, aby si tá protistrana vedela urobiť predstavu, do čoho ide, čo ju čaká, vie si možno spraviť nejaký svoj krátky valuačný model a na základe toho nám vie ponúknuť nezáväznú ponuku. Táto nezáväzná ponuka už z názvu vyplýva, hej, je zatiaľ skôr taká indikatívna a hovorí o tom, že áno, teda tu sa hýbeme, vieme si to následne porovnať aj na tú našu indikatívnu valuáciu, hej, a vieme sa pozrieť na to, ako sme sa do toho trhu trafili. A keď tieto nezáväzné ponuky vyzbierame, tak následne väčšinou máme takú možno krátku chvíľu na zamyslenie v rámci toho, aby sme spovedali, že ako ďalej, čo je tá stratégia. Pretože väčšinou oslovujeme širší trh, neoslovujeme jedného, dvoch ľudí, ozve sa nám niekoľko investorov a my si môžeme povedať, čo ďalej. Či ideme do nejakého exkluzívneho dealu, znamená, ideme sa ďalej rozprávať iba s jedným investorom, vtedy tam je štandardne, alebo urobíme to s tým zámerom, že je tam nejaká vyššia cenová ponuka, ktorú si od toho investora vypýtame, pretože ak chce, aby sme rokovali iba s ním a nie je tam nejaká ďalšia konkurencia a má nejakú definovanú periódu niekoľko mesiacov na to, aby sa ten deal uzavrel iba s ním a zatiaľ sa s nikým iným nebudeme rozprávať, tak určite si chceme dať za to zaplatiť, že nevytvárame toto konkurenčné prostredie, alebo možnosť je ísť aj do toho procesu due diligence s viacerými investormi a mať tam viac hráčov, s ktorými vieme rokovať neskôr. Je to naozaj na debatu, vždy to závisí od tých konkrétnych dealov, ktoré nám prídu. Určite vo všeobecnosti vytvoriť tú konkurenciu je lepšie, na druhej strane, ak príde jedna fantastická ponuka, kde je podmienka exkluzivity, určite má zmysel sa nad tým zamýšľať. Po týchto nezáväzných ponukách vlastne nasleduje proces due diligence, to znamená, keď my sme si robili tú prípravnú fázu predtým a rýpali sme sa v tých číslach a pozerali sa, čo nás čaká, aké rizika a čo sa tam môže všetko ešte udiať, tak niečo podobné si chcú spraviť aj investori. Predsa len záväznú ponuku nám nedajú na základe dokumentu niekoľkostranového, ktorý sme pripravili my,
ale chcú si spraviť nejaké nezávislé overenie toho, že naozaj tie čísla sú také, ako sme reportovali a že tam nie sú nejaké zamlčané riziká alebo niečo, na čo my sme možno až tak nepoukazovali. To znamená, najmú si poradcov a cca mesiac sa tí poradcovia rýpu vo všetkých dátach a dávajú nejaké otázky. Je to naozaj taký celkom intenzívny proces komunikácie s tou protistranou, hlavne keď dealujeme s viacerými investormi. Máme niekoľko finančných, niekoľko právnych, niekoľko daňových tímov, ktoré sa pozerajú na poskytnuté dáta. Poviem len, hej, poskytnuté dáta, samozrejme, stále sme pod NDAčkou, aby ste nemali nejaký stres tohto procesu, vždy sme pod NDAčkou a máme kontrolu, a pod máme, myslím, vy máte kontrolu nad tým, čo sa zdieľa. Určite to nie je o tom, že v rámci toho procesu due diligence my poskytneme tomu investorovi všetko, čo si vypýta. Ak máme nejaké citlivé informácie, vždy sa vieme dohodnúť, že nie, to vám v tejto fáze nedáme a dostanete to až na nejaké konfirmačné due diligence potom, ako sa dohodneme, respektíve pred podpisom zmluvy. Prípadne určite sú dáta a častokrát sme to aj my tak riešili, hej, že keď riešime ten deal s nejakým konkurentom, povedzme, ktorý je potenciálnym investorom, tak samozrejme dáta sa zdieľajú častokrát len na anonymnej báze, určite žiadne informácie o klientoch a tak ďalej. Opäť závisí to prípad od prípadu, pretože každá tá transakcia je iná a naozaj nedá sa to úplne generalizovať. Vždy ten prístup treba ušiť na mieru práve tomu, s kým sa rozprávame, aký je ten náš biznis a ako máme tú našu equity story. Poviem len jednu dôležitú vec, že naozaj tento proces due diligence je pomerne intenzívny, lebo naozaj za cca mesiac na vás idú otázky z jednej, z druhej, z tretej strany a práve preto je veľmi dôležitá tá ešte prvá prípravná fáza, kedy my naozaj si potrebujeme urobiť tú domácu úlohu a nájsť všetky tie potenciálne riziká, ktoré tam nájde aj tá protistrana, aby sme potom vedeli rýchlo reagovať a neprekvapilo nás zrazu niečo, s čím sme nepočítali, nevedeli sme o tom a nebudeme vedieť rýchlo zareagovať a možno prídeme o nejakú hodnotu v tom díle práve z tohto dôvodu. Len to som chcela upozorniť, že naozaj tú prípravu určite netreba podceniť. Ďalej po tom procese due diligence nasleduje teda zaslanie záväzných ponúk, kedy už teda vidíme na základe toho, že tá protistrana si urobila tú svoju analýzu a teda má už tých viac informácií, dá nám záväznú ponuku, o ktorej sa môžeme ďalej rozprávať. Samozrejme opäť pri tých záväzných ponukách je dôležité vyhodnotiť, ideme ďalej rokovať exkluzívne iba s jedným, chceme tú konkurenciu. Ako som hovorila, pri nezáväzných je to úplne rovnaké. Ak máme dobré ponuky, tak určite vždy je lepšie držať tamto konkurenčné prostredie a vždy je lepšie mať tú možnosť povedať niektorému z investorov, že no, ale ja tu mám na stole ešte niečo iné, takže ak nesúhlasíte, vybavené a ja sa môžem ísť rozprávať s tým ďalším. Ale samozrejme, opäť prípad od prípadu môže sa stať, že nám príde jedna fantastická ponuka, tie ostatné zatiaľ dáme on hold a rokujeme iba s jedným investorom. Je to naozaj veľmi individuálne. Čo je ale pre tie rokovania určite veľmi dôležité, je určiť si nejaké svoje priority, možno nejaké červené čiary, lebo vždy je to otázka nakoniec nejakého kompromisu, na ktorom sa dohodneme. Keď pripravíme my ako tá predávajúca strana nejakú prvú verziu kúpno-predajnej zmluvy, už dopredu je úplne jasné samozrejme, že toto nebude aj finálna verzia. Vždy je to naozaj otázka veľmi pomerne tvrdých rokovaní a naozaj otázka kompromisov a je veľmi dôležité určiť si to, že kde a akým spôsobom máme my nastavené nejaké mantinely. Také tie kľúčové veci, ktoré majú naozaj potom aj vplyv na tú cenu spoločnosti a viac si o tom povieme aj za chvíľočku v tom krátkom case alebo v tej krátkej prípadovej štúdii, ktorú sme pripravili, ale veľmi dôležité je zamyslieť sa aj nad tými finančnými aspektami, ktoré sa vlastne týkajú nejakej úpravy kúpnej ceny. Aby ste mali takú veľmi krátku predstavu, tak je to o tom, že síce ten investor vám dá nejakú ponuku na základe tej EBITDA, ktorú spoločnosť generuje, alebo teda toho predstaveného biznis plánu, ale samozrejme je úplne iné, keď si to predstavíme, hej, že je úplne iné kupovať firmu, ktorá nemá žiadne dlhy a má 3 milióny eur na účte, alebo presne tú istú firmu, ktorá dosahuje úplne rovnakú EBITDA, ale nemá žiadny cash a má 6 miliónový úver. Hej, čiže to sú veci, na ktoré tiež musíme myslieť a musíme to vedieť v tej kúpno-predajnej zmluve vlastne nastaviť takým spôsobom, aby sa tam nemohol udiať pri momente toho closingu nejaký
nejaký problém alebo niečo, čo by nás naozaj prekvapilo. Zároveň častokrát pri tých zmluvách tá kúpna cena nie je štrukturovaná úplne jednoducho. Nebýva to, respektíve môže a nemusí byť, že je tam len jedna splátka kúpnej ceny, čo znamená, že my podpíšeme zmluvu, zapíše to obchodný register a následne majiteľ dostane 100% ceny. Častokrát je tá zmluva naviazaná aj na nejaké budúce výsledky, sú tam nejaké štrukturovania cez earnouty, to znamená, že dohodnete sa, že pri momente podpisu zmluvy dostanem nejakú časť peňazí a nejaká ďalšia časť peňazí mi príde na účet až o rok po tom, čo dosiahnem nejakú EBITDA, ktorú som stanovil, alebo nejaké iné KPIs, na ktorých sa dohodnete. Takže naozaj tá zmluva nie je úplne jednoduchá a treba tam rozmýšľať nad viacerými vecami, takisto ako tam pokryť rôzne daňové rizika. Keď máme nejakú históriu, kto bude zodpovedný za to, keď nám príde daňová kontrola na obdobie spred 3 rokov, kedy už ten pôvodný majiteľ tam nebude, kto bude znášať tie prípadné pokuty alebo nejaké prípadné plnenia. Takže naozaj je tam veľa takýchto úskalí aspektov, na ktoré treba myslieť a preto určite je potrebné jedna vec mať dobrého právnika, samozrejme, ale tá druhá naozaj nezanedbať aj tieto ostatné, poviem, také finančné aspekty, lebo práve toto vie tú kúpnu cenu pomerne s ňou zahýbať, ak na to nemyslíme. A tou poslednou fázou vlastne potom teda, čo sme všetko sfinalizovali a máme všetko podpísané, peniaze sú zaplatené, je nejaká postakvizičná fáza, ktorá vlastne zahrania to, že transakcia už zbehla a teraz je potrebné nabehnúť na nejaký nový normál. Toto môže mať opäť rôzne podoby, lebo tie díly sú vždy iné. Hej, niekedy majiteľ v rámci nástupníctva predáva celý 100% podiel, čiže to je nejaká vec, s ktorou sa musí vysporiadať ten nový majiteľ. Zároveň, čo sa častokrát stáva, je, že práve ten pôvodný majiteľ bol tou významnou osobou, hej, fungoval ako CEO, bol tá hlavná hnacia sila, zháňal zákazníkov a tak ďalej. Častokrát ten nový investor má záujem o to, aby pôvodný majiteľ aspoň počas nejakej doby zostal prítomný v tej spoločnosti a dohodnú sa povedzme na nejakej dvojročnej lehote, kedy je tam aj ten pôvodný majiteľ a v rámci tejto postakvizičnej fázy vlastne predáva postupne tie svoje zodpovednosti a nejaké svoje know-how tomu novému vedeniu. Čiže toto sa nás môže týkať, prípadne ak len raizujeme nejaký kapitál a príde nám nejaký 50% alebo majoritný, minoritný nejaký ďalší vlastník alebo spoluvlastník, musíme sa nastaviť práve na tento nový normál, možno nejaké nové reportovacie povinnosti a iné záležitosti. Čiže akoby tým podpisom tej transakcie to nevždy musí skončiť a naozaj je tam ešte taká dlhá fáza toho nábehu na to nové fungovanie v závislosti od toho, akým spôsobom sme tú transakciu naštrukturovali. Toľko za mňa v krátkosti, verím, že v krátkosti k tomu priebehu transakcie a akým spôsobom to môže zbehnúť. A predal by som slovo Alexovi, ktorý vlastne porozpráva viac o tých caseoch a povieme si aj na nejakom praktickom príklade, ako vyzerá tá valuácia spoločnosti. Ja možno ešte, keď sa na sekundu vrátim k tomu vyjednávaniu, to je moja najobľúbenejšia časť, takže to si nemôžem nechať ujsť toho, že keď akože naozaj reálne, síce robíme všetky tie PhD práce a biznis plány, ale na konci je to proste ako keby vyjednávanie je konkurencia. Ak si len jednu vec zapamätáte z toho, tí, ktorí ste majiteľia firiem a rozmýšľate predať, niekto vás osloví, vy sa do toho zalúbite a idete s jedným a ste tam potom v tej situácii zrazu, na začiatku vás obletujú, ako keď si chcem nájsť frajerku, tak sa jej venujem a ako proste ste obletovaní, ale potom sa v jednom momente dostanete do tej situácie, už vaši zamestnanci sa o tom dozvedeli, konkurencia sa o tom dozvedela, vy máte len jedného a zrazu vám príde tá ponuka, ktorá je úplne iná, než to, čo ste očakávali a oni vám vysvetlia, že tam boli proste, ako robili si due diligence a teraz na to majú iný názor a vy ste s jedným. To je strašne zlá situácia, v ktorej byť. V tej transakcii sa veľa vecí zmení, vy nevidíte tú druhú stranu, na začiatku to mohol byť niekto, kto si presadil, že to chce kúpiť, lebo mal na tom záujem, lebo sa mu tá vaša firma páčila, alebo sa videl v tom, že bude šéfovať väčšiemu kráľovstvu v strednej a východnej Európe. Potom to prešlo nejakým procesom v tej firme, ktorá vás kupuje, išlo to niekam do predstavenstva, niekomu sa to páčilo menej a celé sa to zmení a vy ste tam s tým jedným a už ste strašne ďaleko v tej transakcii.
Ideálny setup je, pokiaľ sa nám podarí takúto konkurenciu naozaj vzbudiť, že máme 3-4 v datarume, aj keď je to strašne náročné, tak ako Petra hovorila, lebo každý tam má účtovného, daňového, komerčného a ešte samotní vlastníci a ešte nejakí technici sa chcú prispozrieť na site, ako urobiť si site visit a nejaký technický audit, nebude ešte environmentalisti krát 3 alebo krát 4, je to fakt náročný proces. Ale pokiaľ tam máte tých 3-4 v datarume a potom si vyberiete prvého preferovaného a druhého preferovaného investora a robíte to paralelne tú negociáciu, alebo máte ten backup, ste v úplne inej situácii, ako keď ste v jednej, zalúbení, tá transakcia vôbec nemala žiadnu formálnu podobu, poslali ste im kopec dát po mailoch, netušíte, čo ste im kedy poslali alebo neposlali a zrazu sa príde na akcionár, teda na share purchase agreement vyjednávanie a dostane právnik, začne hovoriť o tom, že vlastne ako vás brániť proti tomu, aby proti vám potom prišli nejaké claimy za to, že si buď vymyslia, alebo tam reálne sú nejaké rizika a budú si z tej kúpnej ceny niečo pýtať naspäť a zrazu sa bavíme o tom, že čo sme im odovzdali alebo neodovzdali, lebo typicky tam býva nejaká klauzula, že to, o čom vedeli a sme im to ukázali, tak vlastne za to nás nemôžu žalovať, lebo s tým tú firmu kupovali. V normálnej transakcii je to urobené tak, že ten datarom je nahratý na CDčko a to CDčko je potom prílohou zmluvy a my budeme hovoriť, tu sme vám to ukázali, to ste vedeli, takže za to si nemôžete robiť žiadny nárok. Ale keď ste predtým pol roka posielali v dobrej viere rôzne maily, o ktorých už ani netušíte, čo tam je, tak veľmi ťažko sa to potom ako keby vyskladá. Čiže konkurencia a štandardný proces, kde aj tá druhá strana vie, že to nie sú také tie kávičky, že vlastne sa stretnete na jar a potom sa stretnete na jeseň a vy neviete, čo sa medzi tým deje. Ale keď ten investor vie, že aha, tak tu sme dostali infomemo, teraz sa musíme vyjadriť a do 4 týždňov poslať nezáväznú ponuku. Ak nás vyberú, tak pôjdeme do datarumu, máme na to 3 týždne a potom ešte ďalšie 3 týždne musíme poslať záväznú a keď si nás vyberú, tak bude 3-týždňový proces negociácie SPAčky, tak aj oni sa tomu pozerajú sa na tú transakciu úplne inak, lebo už vidia, že to niekto riadi a vidia, že proste ak sa do toho nezapoja, tak to kúpi niekto iný. Je to úplne iný proces a na tej druhej strane na to nastúpi tiež nejaký strategický alebo M&A department alebo niekto a berú to vážne, lebo je to očividné, že táto firma sa ide predávať. Zatiaľ, čo kým sú to také one-to-one diskusie, kde vás niekto ono to je strašne lichotivé, lebo váš veľký konkurent, veľká nadnárodná firma je ochotná za vás niečo zaplatiť, je to akože super. Stretli sme sa aj s prípadom, keď majiteľ akože odmietal, že on sa ponúkať nebude, on bude čakať, kým ho niekto osloví. Nie je to úplne racionálne, hej? Čiže je to potom už zase normálny proces, kde potrebujeme konkurenciu. Tie veci, ktoré sa prejednávajú potom pri tom samotnom vyjednávaní, Peťa to už do veľkej miery spomenula, aká bude cena, či tam bude, koľko bude escrow. Oni prídu pôvodne s tým, že chcú do escrowu 50% a my povieme, market štandard je 10 a skončíme na 15, maximálne 20, na rok odložené za nejakých konkrétnych podmienok. Bude earnout alebo nebude. Keď tam máme tú hokejku, o ktorej Heňo rozprával, alebo ten biznis plán hovorí, že ideme do nejakého nového biznisu alebo niečo podobné, veľmi ťažko sa nám nevyhnutne sa nám nepodarí spojiť tie predstavy o cene medzi predávajúcim a kupujúcim a na to je práve ten earnout, že sa dohodneme tak dobre, ak to naozaj dodáš, tak potom my ti to aj naozaj zaplatíme. Tento setup vás okamžite dostane do situácie, OK, je to 8x EBITDA, ale pokiaľ to bude už vlastní ten druhý, tak ako ja viem, že vlastne tá firma bude fungovať. Ako keď oni dajú zákazky niekomu inému, dohodnú sa s dodávateľom, keby teda na to prišlo, že budú platiť jedny ceny tu a jedny ceny tam, kde majú 100% a kde majú 50%, alebo už vôbec samotné, ako sa o tom bude vôbec účtovať. Je milión vecí, ako ten vlastník dokáže ovplyvniť to, ako tá EBITDA bude vyzerať, pokiaľ je motivovaný 8-násobkom, tak vy musíte byť chránení proti tomu, aby vám tá hodnota vlastne nevyfúčala, pokiaľ už tú firmu neovládate. Čiže tam sa potrebujete dohodnúť potom, ako budete fungovať a okrem tej zmluvy o predaji, tým pádom by ste tam mali zostať ešte na prechodnú dobu akcionár v nejakej pozícii a mať aj dohodu zmluvu akcionársku, pretože ak zostanete v pozícii obchodného zákonníka, ten vám v podstate neumožňuje nič. Tam, ako máte minoritu, tak tá ochrana minorít na Slovensku je veľmi slabá a môže sa vám stať, že dostanete raz za rok chlebičky na valnom zhromaždení a to je všetko. A záruky odškodnenia sa prejednávajú v tej zmluve, to znamená, za akých okolností za vami niekto môže prísť a môže si to pýtať, to je vždycky ako keby jedna z tých najväčších debat, ktoré tam sú. A potom je taká adrenalínová časť tej transakcie, keď sa to robí
právnikmi, ktorí majú anglosaské korene, tak tomu hovoria disclosure letter, ale ten koncept aj tak existuje, či už to robí akýkoľvek právnik, že vlastne v nejakom momente vy sa začnete chrániť práve tým, že oznámite tej protistrane všetky veci, čiže máte tam, povedzme si, že nemáme žiadne ekologické problémy a vy do disclosure letteru napíšete, ale tuto máme takýto site, kde pred 30 rokmi bol požiar a máme to takto dohodnuté s Úradom pre životné prostredie. Toto sme vám oznámili, vy ste si to preskúmali, máme na to rezervu na likvidáciu vo výške 500 000 a neprídete za nami už s tým, že teraz to stojí 5 miliónov. To už je vaše riziko, prešli ste si to, vyskúmali ste si to. A to, že sme im povedali o tom požiari a o tom, že tam máme, že nám tam zhorela nejaká nafta kedysi dávno, alebo umelá hmota, alebo niečo také, tak to je súčasťou toho disclosure lettera a vtedy vlastne ako keby je to adrenalinové preto, lebo vtedy je ten predávajúci už motivovaný vlastne tým, aby sa chránil, aby povedal tú celú pravdu a nič než pravdu a vtedy vlastne ešte sa môže stať, že v tej transakcii zrazu niečo vypláva, o čom nikto nevedel a pohádame sa ešte na tom. Čiže tá diskusia o tom, ako bude vyzerať tá finálne znenie tej SPAčky, tej Share Purchase Agreementu a zároveň aj nejakého Shareholder Agreementu je naozaj ako keby veľmi zaujímavý proces a tam potrebujete to robiť s niekým, kto už to niekedy v živote robil, aby ste sa neučili na vlastných chybách. Potrebujete si dohodnúť mechanizmus, ako vlastne tá firma prejde, buď lockbox alebo completion accounts, akým spôsobom sa zabezpečí, aby vy ste stále nemohli zobrať peniaze alebo aby obidve strany boli chránené v tom medziobdobí medzi podpisom a skutočným prevzatím kontroly, lebo možno to musí ísť naproti monopolu alebo na nejaké ďalšie konanie. Veľmi málokrát je to tak, že si to kúpite a hneď v ten istý deň je tam nanominovaný ten nový manažment, čiže musíte nejakým spôsobom prejsť aj cez toto. Prípadová štúdia ocenenie a potom za chvíľočku už budeme hotoví a môžeme mať Q&A session a uvidíme, či máme nejaké otázky. Nejaké otázky boli zaslané do Saria aj pred touto prezentáciou. Warren Buffett povedal, že hodnota firmy je diskontovaný cashflow, ktorý firma generuje od teraz do skončenia sveta. Nie je to účtovná hodnota, už je to aj na Slovensku, myslím si, že viacej jasné, ale aj tak som uviedol, som sa teda včera pozrel. Apple je momentálne najhodnotnejšia firma na svete, trhová kapitalizácia osciluje okolo 3 triliónov, Angličania hovoria trilión, alebo teda 3000 miliárd dolárov. Účtovná hodnota firmy podľa septembrových výkazov je 62. Takže 62 je rozdiel medzi aktívami a pasívami a 3000 je jej trhová hodnota. Keby ste si chceli kúpiť všetky akcie Apple, museli by ste mať 3000 miliárd dolárov. To znamená, že hodnota akcií je skoro 50 krát účtovná hodnota. To znamená, že je to naozaj ten budúci cash flow, nie je to účtovná hodnota. Jediné, čo sa v realite obchoduje na price to book ratio sú banky, kde to bolo niekedy dvakrát, potom niekde okolo 1, momentálne sme dokonca na úrovni 0,7 Európske banky book value, čiže banky majú separátny spôsob oceňovania a tam sa naozaj používa ako keby book value, ale to asi nebude úplne to, čo my tu budeme riešiť na tomto fóre. Reality, možno ste videli, sa obchodujú na tzv. Yielde, čiže tam, keď máte plne obsadenú ačkovú kancelárskú budovu v Bratislave, tak si spočítate jej čistý príjem, tzv. NOI, Net Operating Income. A predtým, ako sa zdvihli úroky a trochu prišla kríza do kancelárskych priestorov vďaka home office a podobným veciam, tak yield niekde v Bratislave bol najskôr 8, potom 7, potom 6%, v Praha mala možno 5. Ak máte yield 5, tak je to vlastne 20 násobok, lebo videlíte ten cash flow deleno 5% a vyjde vám 20 násobok toho. Čiže takým spôsobom sa oceňujú prenajaté nehnuteľnosti napríklad. Hej? Ale my dnes hovoríme v podstate o všeobecných firmách, kde vlastne tá hodnota firmy sa počíta, ako nám povedal Warren Buffett, ako jej budúce cash flow. A tam samozrejme je to, že kto nám povie, aký bude budúci cash flow. A to neviete ani keď kupujete firmu, ktorá je kotovaná na kapitálovom trhu. Tam je jednoduché vedieť, že koľko stojí v tomto momente, lebo vám to svieti na obrazovke, vidíte, koľko stojí jedna akcia a viete tým pádom teda spočítať aj všetky tie akcie a viete, že ten Apple má tú hodnotu tie 3 trilióny alebo 3000 miliárd, ale neviete, koľko bude zajtra, koľko bude pozajtra, lebo to vychádza práve z tých nejakých očakávaní. Keď sa pozeráme na ten americký trh, ktorý je najväčší na svete, kapitálová
market kapitalizácia amerických firiem je niekde 36 triliónov, alebo teda, myslím, že po slovensky sa to ináč hovorí, ale Angličania hovoria tisíc miliard je, oni hovoria miliarde bilión a trilión je 1000 miliard, čiže 35 000 miliard dolárov je hodnota všetkých amerických spoločností trhová spolu, to je vlastne a je vyjadrená v tomto grafe, ktorý ukazuje hodnotu toho indexu S&P, kde je to vlastne tá modrá čiara na ľavej škále, čiže za posledných 10 rokov prešiel od tých 1760. Mali sme maximum niekedy v decembri 2020, január 2021 sme boli skoro 4800, dneska sme niekde okolo 4550 alebo niečo podobné, čiže vidíte, že sa to takmer strojnásobilo za posledných 10 rokov alebo 2,5 násobilo. Tá čierna čiara sú earnings per share. Tie burzové spoločnosti sa nepozerajú, ako to sme zvyknutí z transakcií týchto privátnych cez EBITDA, ale väčšinou sa to vyjadruje ako price to earnings ratio, kde sa pozeráte na earnings per share. A dokonca na tom kapitálovom trhu, ktorý je teda veľký aj na ňom kopec analytikov, tak sa ani nepozeráte na historické, alebo teda existujú aj historické price earnings ratio, ale tie, ktoré sú najdôležitejšie, sa pozeráte na 12-mesačný forward, pretože vlastne tie americké firmy reportujú na kvartálnej báze a to predstavenstvo okrem toho, že vám odreportuje kvázi minulosť, updateuje aj tzv. Guidance, čiže oni vám vlastne hovoria, že čo očakávajú a potom sa môžete pozerať pri tých kvartálnych reportovacích vlastne sezónach, že či tá firma splnila to očakávanie analytikov alebo ho podstrelila. Typicky to býva 70-80% firiem je na tom lepšie, že sa ako cynicky povedané nastavia tie ciele tak, aby ich akože splnili, ale taký ten štandard je, že 70-80% amerických firiem reportuje výsledky trošku lepšie ako to, čo bolo očakávanie na ten daný kvartál. Čiže na tej čiernej čiare zase vidíte, tam je tá pravá strana, ten scale, čiže vlastne tie earnings na jednu akciu, alebo keď sa teda pozeráme na ten index, na tú hodnotu, o ktorej som hovoril, že aká je hodnota S&P indexu, tak zárobky tých všetkých firiem prepočítané na tú jednu účastinu v tom indexe stúpli za tých 10 rokov niekde zo 120, 130, ak sa tam to dobre pozerám, niekde na 250. Čiže za tých 10 rokov sa zdvojnásobila hodnota zisku, ktoré generujú tie americké firmy a tá hodnota toho samotného indexu sa vzrastla ešte trošku viacej a to je vlastne potom vyjadrené práve v tom earnings ratio, čiže tam hore vidíte, že dnes je to 18,7. To znamená, že vlastne platíte 18,7 násobok budúcej ziskovosti na najbližší rok, na najbližších 12 mesiacov, čo je očakávané a to je nejaký ten benchmark, na ktorom sa dnes obchodujú tie firmy. Je to samozrejme veľmi iné podľa toho, aké firmy a aké segmenty sa kotujú. Výhoda toho, a prečo sa k tomuto dostávame, je, že vlastne tie informácie nie je nejaká teoretická valuácia, ktorú nejaký expert alebo znalec spočítal, to sú skutočné peniaze podporené veľkým množstvom obchodov každý deň, to znamená, že za toto sa to reálne ako keby obchoduje, pokiaľ je tá firma už na kapitálovom trhu. Čiže toto je v podstate taký ten ako keby štandard, ako sa pozeráte na hodnotu firiem, ktoré sú na burze. Keď pôjdeme na ďalší slajd, dá sa vypočítať a existuje graf aj toho, ako vyzerá hodnota tej burzy na tom, čo sme my zvyknutí robiť pri transakciách, čiže ten tzv. EBITDA multiple, čiže ak sa pozriete na to, kde je dnes, ten graf nie je úplne up to date, lebo sa mi nepodarilo nájsť dnešný, ale ilustruje ten bod, ktorý som tu chcel ukázať, že vlastne povedzme si v tom roku 2020, čo asi tak zodpovedá tej v podstate doteraz rekordu, kde sme boli niekde skoro na 4800 v tom indexe, tak to bol 14 násobok EBITDA. Videl som raz na Slovensku transakciu, ktorá bola 20 násobok, ale to bola vyložene technologická firma, ktorú kupovala iná americká technologická firma a chceli tú technológiu, ktorú tí Slováci vyvinuli. Bolo to teda veľmi ako keby IT a high-tech a veľmi také Silicon Valley typ transakcie. Normálne transakcie na Slovensku sa väčšinou hýbu niekde medzi 6 až 8 krát. Tam tú čiaru, ktorú som vám tam nakreslil, dve čiary, sú niektorí, ktorí to ako keby agregujú, alebo tie private equity fondy niekde tak fungujú, že vám ponúknú, povedzme si, že 5,5 krát EBITDA, aj keď to nevezmeme, lebo to je zase strašne málo. Takže pri tom rokovaní sa možno dostaneme na 7, alebo 7,5, alebo 7,8, alebo niečo podobné.
A zhodou okolností v tej jednej transakcii sme videli zase aj dokumenty, ktorým ten fond vyberal peniaze od svojich investorov, čiže z tej druhej strany to investorom predávali za 9,2 krát, alebo 9,3, alebo niečo také EBITDA. To znamená, že vlastne on zarába na tom, že to kupuje za 6, 7, 8, investorom to predáva za 9 a nejakým spôsobom zároveň to ako keby optimalizuje, pretože to dáva dokopy do väčšieho celku a nejakým spoločným spôsobom to riadi. Čiže na tomto je zase založený ten biznis tých fondov, že vlastne je to v podstate rozdiel medzi tým, za čo to kupujú, predávajú, pričom samozrejme tie firmy by sa mali rozvíjať počas toho obdobia, keď tam teda ten fond je nainvestovaný. Čiže to sú niekde také tie všeobecné benchmarky. Prečo ja nemám veľmi rád EBITDA, ako ten EBITDA multiple neexistuje proste, ako aby vám niekto povedal, že je to vždycky 7 krát. A tá EBITDA je strašne zjednodušujúca v tom, že to je iba v podstate prevádzkový zisk alebo nejaké proxy pre prevádzkový cashflow. Nehovorí to nič o tom, ako vyzerá CAPEX a či je tá firma teraz zainvestovaná, všetko má za sebou a najbližších 5 rokov nepotrebuje investovať do ničoho a bude iba krásne rásť, alebo naopak je tam obrovský investičný dlh pred nami, ktorý my musíme nejakým spôsobom teraz riešiť. Ten EBITDA multiple v sebe by mal nejakým spôsobom vyjadrovať to, že aké rizikové sú tie cashflowy. Keď tam bude mať toho jedného zákazníka, ktorý mi robí 80%, tak možno ten multiple bude iba 5,5. Zatiaľ, čo keď to bude mať rozdistribuované a najväčší zákazník robí 8% obratu, tak možno budem na 8, pretože keď mi odíde aj ten najväčší, tak ten biznis funguje v pohode. Zatiaľ, čo keď mi odíde 80% zákazník, tak som na hrane proste toho, či to vôbec dokážem rozchodiť. Čiže ten investor to samozrejme do toho zahrnie. Čiže rizika, povedzme si, CAPEXy tam nie sú nejakým spôsobom zohľadnené. A potom, čo je strašne dôležité, je rast. To znamená, aj preto bolo v tom kvázi Silicon Valley type deale tých 20 krát, lebo tam sa očakávalo veľmi vysoký rast a ten spôsob, akým to bude fungovať. A ten investor sa okrem toho ešte samozrejme pozerá na synergie, čiže oni tam chceli zobrať tú technológiu a využiť ju na oveľa väčšom portfóliu svojich vlastných softwarových produktov a preto tam mohol byť taký vysoký multiple, pretože aj tak im to ešte dávalo veľký význam, že vlastne zobrali tých ľudí, zobrali tú technológiu a použili to v oveľa väčšom, proste bolo to škálovateľné nejakým spôsobom. A poďme prosím ďalej. A teraz už sme ako keby na tej konkrétnej nejakej prípadovej štúdii ocenenia, aby sme tieto všetky body sa snažili dostať nejako na zem a k tomu, čo ako keby reálne vidíme v slovenských transakciách. Čiže vymysleli sme si nejakú strojárskú firmu Lamida, ktorá sídli na strednom Slovensku a robí plastové výlisky pre automobilový priemysel Tier 1 a majiteľ rieši otázku nástupníctva a chce to predať celé. Výnosy reportované má 14 miliónov, EBITDA 2 milióny a čistý zisk 1 milión, aj nejaké drobné. Poďme ďalej. Teraz neviem, pán Tanter, že ktorý slajd sa vám ukazuje. Teraz budete mať ten problém, pokiaľ je to oneskorené. A akože v zásade nerobíme evaluácie z Finstatu alebo z zverejnených výkazov, lebo takmer nikdy to nezodpovedá pravde. Jednak tam je národný šport na Slovensku daňová optimalizácia, ale nemusí to byť ani daňová optimalizácia. Ja nechcem možno vidieť, ako veľa som zarobil pre mojich zákazníkov alebo konkurentov. Videli sme už aj spôsob, že si to proste vyplatí majiteľ jednoducho ako mzdy, takže normálne z toho zaplatili aj všetky poistenia, aj všetko, ale rozhodli sa vyplatiť si veľkú čiastku ako mzdy, aby to nevyzeralo ako tak vysoká ziskovosť. Čiže prakticky ako pravidlo, nie ako výnimka, to, čo je vo Finstate, nebude to číslo, ktoré bude použité ako EBITDA potom pre tú samotnú transakciu. A tu sme vám uviedli niektoré príklady úprav, ktoré sa typicky do tej EBITDA robia, aby ste sa dostali k tej upravenej alebo udržateľnej EBITDA, o ktorej predpokladáme, že je nejaký ten benchmark, na ktorý sa môže aj ten investor pozrieť, že toto sa dá udržať do budúcna. Čiže ak si skúsime rýchle iba vysvetliť tie jednotlivé rozdiely. Mali sme teraz ukrajinskú krízu alebo vojnu a z toho vyplývajúcu krízu a energetickú krízu. Typicky tie firmy v roku 2022 mali veľmi veľké náklady, pokiaľ neboli dobre zazmluvnené, tak proste mohli platiť veľmi vysoké náklady na povedzme si plyn najmä a elektriku. Videli sme niektorých, ktorí si urobili dieselový agregát, lebo to bolo taký veľký náklad. Niekto dostal kompenzáciu od ministerstva hospodárstva.
dneska sme predsa len v trošku inom svete. Na burze už nesvieti 400 eur za megawatt hodinu elektriky, ale možno 130, čo je možno, že dajme tomu, že toto si teraz povieme, že je ten nový normál. A to znamená, že ak sme tam mali boli sme zle zazmluvnení a museli sme to kupovať za veľmi vysoké ceny, tak je to v podstate pozitívna úprava do tej EBITDA, že vlastne v budúcnosti by sme už takéto niečo nemali pred sebou mať a mali by sme sa dostať na nejakú normálnejšiu vec. Čiže znormalizujeme si náklady na energie. Čakal by som, že toto bude vo mnohých firmách teraz, pokiaľ sa budeme pozerať na 22-kové výsledky zvlášť. Nemáme tu danú ako keby dotáciu od ministerstva hospodárstva, ale pokiaľ niečo z toho bolo kompenzované, tak by sme to tiež brali ako úpravu, lebo to tiež nebude v budúcnosti. Často sa odpisujú pohľadávky alebo trobia opravné položky, záleží od toho, aký tam je auditor a ako na tom nástojí, ale niekedy to robíme proste, že niečo, čo očividne už bolo zrelé na opravné položky, nebolo urobené. Treba sa to urobí až pri transakcii, keď sa na to pozeráme už viacerí. Ale ak to boli 3 roky staré dlhy, tak by sme, a teraz sa teda majiteľ rozhodol tú opravnú položku vytvoriť alebo to aj priamo rovno odpísať, tak by sme ale tvrdili, že to nemá nič spoločné s výkonnosťou roku 2022, to malo byť vyopravkované už v roku 2019, čiže to opravíme a navýšime tú EBITDA tej 22 o tie extra opravné položky, ktoré sú z veci, ktoré mali byť už dávno odpísané. Skoro v každej slovenskej firme nájdete nejaké súkromné náklady majiteľov. Či už sú to takí, čo nosia aj bločky z IKEA a skrini, čo majú v spálni, odpisujú vo firme, až po to, že je to celkom legálne, ale vám sami povedia, že áno, my sme tu 5 majiteľia a ideme na Expo do Dubaja a bývame všetci v 5-hviezdičkovom hoteli, ale ten manažment, ktorý reálne robí tú robotu, že sa snaží tých klientov tam oslovovať a dohoduje nejaké kontrakty, tak ten tam je s nami a to znamená, keď to spočítame ešte so všetkými autami a rôznymi ďalšími proste benefitmi pre tých akcionárov, tak toto všetko, keď tam by bol iba normálny profesionálny manažment, tak sú to nejaké náklady, ktoré sa z tej firmy dajú vybrať a tým pádom tam nemusia byť. Čiže typicky hľadáme súkromné náklady alebo náklady, ktoré vyplývajú z toho, že som akcionár a som k sebe veľkorysejší, než by som bol k zamestnancovi, tak to väčšinou býva pozitívny adjustment, že toto sa z tej firmy dá odstrániť, keď tí majitelia odídu, alebo aj ak tam budú pracovať, ale budú pracovať za nejaký normálny trhový štandard proste odmeňovania a nie ako samotní majitelia. Potom tam máme ešte raz opravnú položku k pohľadávkam zase na opačnú stranu. My sa snažíme potom pri tej transakcii urobiť niečo ako, že čo je skutočný bad debt expense tohto biznisu. To znamená, ak máte firmu ako keby nejakú infraštruktúrnu, kde sa to možno najlepšie dá predstaviť a ste T-Mobile a máte na Slovensku 2 milióny zákazníkov, tak proste štatisticky viete, že 0,85% toho, čo vy fakturujete, nikdy nedostanete, lebo proste vám to tí ľudia nezaplatia a môžete sa ísť súdiť alebo niečo, alebo to bolo na falošný občiansky preukaz vybraté alebo už čokoľvek. Čiže poviete si, aká je vaša reálna stratovosť v tom a v tom biznise a to je to, čo nás zaujíma, lebo to je to dlhodobé, pokračujúce, že ja vyfakturujem 100, ale z každých 100 dostanem 99,15 a tých 0,85% musím odpísať, tak to mi predstavuje potom to, čo považujem za dlhodobo udržateľný bad debt, alebo teda náklad na nezaplatené pohľadávky, čiže to je ten druhý pohľad. Potom máme mzdové náklady majiteľa. Majiteľ sa niekedy radšej vyplatí cez dividendu, lebo je to lepšie z daňového hľadiska a platí si nejaký malý nominálny plat. Ale vy tam musíte, keď ten majiteľ odíde, tak vám tam nebudete tam mať vrcholového manažera za 1,000 eur, ktoré si on teraz vypláca ako nominál. To je v podstate naopak oproti zase tým súkromným nákladom, ktoré som hovoril pred chvíľou, ale aj toto býva príklad, hej, že si niekto platí 1,000 eur a reálny plat si berie potom ako keby z toho a vy si poviete, OK, aby som sem dostal manažera, ktorý to je skutočne schopný riadiť, tak mu musím dať 6,000 eur. To znamená, že spolu so sociálnym a zdravotným minus ten 1,000, čo si berie majiteľ, vám tam vyjde niečo, čo budete musieť zase do toho biznisu doplatiť, aby mohol fungovať tak, ako dnes funguje. A klasická jednorazová transakcia, ktorú vyhodia úplne všetci, ako hneď prvú z toho je, ak ste predali nejaký majetok a mali ste na tom nejaký zisk, alebo teda
dokonca až priamo výnos, lebo ten náklad bol ako keby nekešový a to znamená, že vyberáte aj ten výnos, pretože nebudete dlhodobo žiť z toho, že by ste rozpredávali majetok, čiže ak ste niečo v tom danom roku predali, tak je to väčšinou považované nie za niečo, čo sa dá opakovať a nie je to opakujúca sa EBITDA, ktorú tu nahľadáme. Časté sú na Slovensku dotácie, že tie firmy dostali niečo, typicky ako nejaké kapitálové granty a keďže do EBITDA nejde odpis, tak do nej nejde ani vlastne rozpúšťanie dotácií, ktoré my nejakým spôsobom koinvestovali ten majetok, ktorý odpisujem, čiže to rozpúšťanie, tak ako nedávam do nákladov, do EBITDA nedávam odpis, tak tam nedávam ani to rozpúšťanie tých dotácií. S tými dotáciami skôr sa ešte potom musíte pozrieť, že je to trochu komplikovanejšie, pokiaľ je to biznis ako poľnohospodárstvo, kde máte očakávanie, že to budete dostávať každý rok, tak samozrejme beriete do úvahy to, že tu asi budem mať tú podporu od Európskej únie a PPAčky každý rok a budete tam počítať nejaký cash flow. Druhá zase menej pozitívna stránka je, že tie dotácie majú väčšinou nejaké podmienky, ktoré musíte dodržiavať, či už zamestnanosť alebo proste čokoľvek, čo je v tej zmluve dané, čiže mali by sme sa pozrieť, aké tam tie podmienky sú a či to vlastne dodržiavame alebo nie. To je jedno z tých potenciálnych rizík, určite sa na to budú pýtať aj tí investori a budú sa na to pozerať. Čiže keď si prejdeme tú firmu z jednej strany, z druhej strany, tak sa dostaneme teda na niečo, čo považujeme za udržateľnú EBITDA alebo upravenú EBITDA, adjustovanú a toto presne budú pre toho investora robiť aj tí jeho poradcovia. Toto konkrétne spraví ten finančný poradca a urobí mu, že udržateľná EBITDA dlhodobá je takáto a z toho začína nejaký náš plán, že kde si my myslíme, že to ako keby pôjde. Čiže toto je veľmi dôležité číslo. Nešli sme teraz, keď pôjdeme na ďalšiu stranu, ako keby v tom reálnom, pokiaľ je tá transakcia za 50-100 miliónov, určite sa tam urobil diskontovaný cash flow. Ja si dokonca dovolím tvrdiť, že aj pri tých menších sa urobí, ale ten investor to nie nevyhnutne takto prezentuje. A teda sa dostaneme na to, že sa to odprezentuje ako násobok EBITDA, ale často to býva iba skratka toho, že za tým v skutočnosti je nejaký cash flow, ktorý robí ako keby na 10 rokov EBITDA dopredu, robí CAPEX, to znamená, koľko bude musieť investovať, koľko toho CAPEXu je rozvojového, koľko je na udržanie existujúcej kapacity, robí tam dane, robí to, že či bude musieť investovať viacej peňazí do pracovného kapitálu, lebo keď si kreslím, že bude firma rásť, tak veľmi pravdepodobne bude mať aj vyššie pohľadávky, vyššie zásoby a podobne. Takisto riešim synergie, hej? Čiže toto sú asi tie 4 najdôležitejšie cash flowy, ktoré ten investor pozerá, aká bude EBITDA, aký bude CAPEX, aké budú dane, čo sa stane s pracovným kapitálom a synergie, tak ich je 5, nie 4. A potom príde za nami a jak to má spočítané a povie vám, dobre, a toto ja ti teraz ponúkam a je to 7,5 násobok EBITDA, ktorú si dosiahol v tom roku 22 tej normalizovanej. A z toho sme sa teda dohodli, že tá prevádzková hodnota firmy alebo enterprise value, alebo často sa tomu ešte hovorí debt free, cash free, tam máme typo, nie cash, ale cash. Čiže keby v tej firme nebol ani cent dlhu, ani cashu, tak by mala hodnotu 17 miliónov, pretože sme si to takto nejako spočítali. Je pravdepodobné, že za tým je možno trošku väčšia matematika, než len to, že ste to vynásobili tým 7,5. Ale tak, ako sme už myslím hovorili, tých 7,5, zase tiež aj ten EBITDA násobok má svoju hodnotu, lebo ten investor vie, že keď to bude predávať, tak to od neho nikto nekúpi za 15 krát EBITDA, čokoľvek by tam namaloval, ani 12. Takže to zase tiež musí byť nejaké rozumné číslo a myslím, že sme už hovorili, že to v podstate spočíva od toho, aká je rastovosť, CAPEX, rizikovosť transakcie, to, že aký ten násobok EBITDA bude. Ale teda už sme akceptovali nejakú ponuku, ktorá nám povedala, že debt free, cash free je to 17 miliónov. A tak ako hovorila, myslím, že Peťa, ak tá istá firma, Warren Buffett má, myslím, momentálne 150 miliard dolárov v keši, alebo koľko čaká na nejakú príležitosť, čiže má obrovskú hrbu kešu, ktorá je ako keby navyše, pretože to nemá nič spoločné s tým, ako má EBITDA, čiže vlastne vy si ešte kupujete ďalší cash. Na druhej strane môžete mať, skôr v skutočnosti máte nejaký taký prípad, že vlastne máte nejaké úvery a tiež je rozdiel, či má firma úver 1 milión alebo 10 miliónov. Čiže v podstate, aby ste došli k tej hodnote spoločnosti, hodnote akcií spoločnosti, alebo teda po anglicky equity value, tak vlastne pripočítate hotovosť, odpočítate dlh. Je to v skutočnosti trochu komplikovanejšie, lebo sú ešte tzv. Cash-like položky a debt-like položky. To znamená, že typická debt-like položka sú, ja neviem, dane ešte z minulého roka, ekologické rezervy a
leasingy sa tam počítajú tiež, či je to leasing alebo dlh, aby ste to nemohli týmto spôsobom ako keby ovplyvniť. Môže byť cash-like položka, že máte úver voči akcionárovi, o ktorom je dohodnuté, že bude splatený, čiže a bude to treba vyplatené priamo z tých peňazí, ktoré prídu do transakcie, čiže tam to môžete považovať, že táto súvahová položka je vlastne to isté ako cash a nie je to zase niečo, čo budete normálne potrebovať v tom biznise, lebo to si len akcionár požičal peniaze od svojej vlastnej firmy. A potom sa ešte počíta, v podstate poviete si, že koľko máte dlhodobo peňazí investovaných v pracovnom kapitále, rozdiel zásob, pohľadávok a záväzkov, ak to veľmi zjednoduším. Väčšinou sa urobí nejaký target, ktorý je niekde na úrovni, povedzme si, 12-mesačného priemeru, ale zase adjustovaného, ak sú tam nejaké veci, ktoré je treba upraviť a to vyplýva zase z toho, aby ste nemali sezónnosť. Je veľa biznisov, ktoré majú nejakú sezónnosť a v lete tá súvaha vyzerá inak ako v zime, alebo inak vyzerá v novembri pred začiatkom spustenia decembrových vianočných predajov, ak je to niekto, kto robí niečo, čo má spoločné s predajom obyvateľstvu. Hej, čiže aby ste tam nemali seknuté zrovna v nejaký konkrétny dátum, tak sa väčšinou urobí nejaký priemer, ktorý zobrazuje to, že koľko tam musí byť toho pracovného kapitálu, ako keby počas celého biznis cyklu tej spoločnosti a potom v momente uzavretia ho tam môže byť viac alebo menej, čiže férové väčšinou býva nejaké dohodnuté ujednanie, že vám vlastne zaplatia to, čo je tam viacej, alebo vy tam doplatíte, ak tam je toho menej, čiže tým sa nejakým spôsobom rieši tá otázka toho, že v ktorom momente tá firma prejde. A keď pripočítate cash a cash-like a odpočítate dlh a debt-like, tak sa vlastne dostanete k tomu, čo by ten vlastne akcionár mal dostať. Tak ako sme už hovorili, je veľmi málo takých transakcií, že niekto príde s kufrikom peňazí a vy mu odovzdáte papierové akcie. Väčšinou to teda funguje takým spôsobom, že investor zloží tie peniaze na escrow účet v banke. Robil sa niekedy aj notár, ale myslím si, že tie escrowy už nie sú také drahé a máte tam tú banku, je to, myslím si, že výrazne lepšie, ako spoliehať sa na notárskú schovu, aspoň teda my to preferujeme. Máte trojstrannú zmluvu s bankou, ktorá hovorí, že vlastne pokiaľ tam ten majiteľ donesie výpis, ktorý preukazuje o tom, že boli prevedené akcie alebo obchodný podiel, tak banka vyplatí tie peniaze tomu predávajúcemu. To znamená, že je tam banka v strede, kupujúci vie, že mu neodídu peniaze a on sa nedostane k akciám a predávajúci vie, že nestratí svoje podiely a nedostane cash. Čiže tá banka tam robí to trusted third party a dneska ten escrow stojí 5-7 tisíc eur alebo niečo také, takže nie je to také nepredstaviteľná suma. A tým si to ako keby poistíte, ale potom je ešte druhá vec, že vlastne bývajú často odkladacie podmienky v tých zmluvách. To znamená, tá share purchase agreement začne platiť až vtedy, keď sa nám podarí získať pozitívne stanovisko protimonopolného úradu. To je úplne klasická odkladacia podmienka, pokiaľ splníte tie obratové kritériá a musí to ísť na slovenský protimonopol alebo dokonca EU protimonopol. A to trvá 3-4 mesiace. Čiže vy musíte mať a to nemusí byť jediná odkladacia podmienka, môže ich tam byť viacero, že sa tie strany dohodli, že kedy vlastne tá transakcia naozaj zbehne, čiže máte nejaký deň podpisu, signing day, máte nejaký deň uzavretia, closing day, to znamená deň, keď sa všetky tie odkladacie podmienky splnili a v skutočnosti prebehne k tomu vyrovnaniu kupnej ceny a k nominácii ľudí od investora do predstavenstva alebo ako konateľov tej spoločnosti. A typicky sú to 3-4 mesiace. Mali sme transakciu pri slovenských elektrárniach, to bolo rok a pol, pretože sa museli vyčleniť jadrová elektráreň, musela sa vyčleniť Gabčíkovo, čiže tam boli tie odkladacie podmienky naozaj dlhé a to bolo, myslím, že najdlhšie, ako si akúkoľvek transakciu pamätám, a to bolo, myslím, 18 mesiacov, kým sa to vlastne všetko reštrukturalizovalo do tej podoby, ako bol ten deal dohodnutý. A vy sa nejakým spôsobom musíte chrániť, alebo teda respektíve skôr ten investor sa musí chrániť, aby ste mu, keďže tá spoločnosť je ešte pod vašou kontrolou, aby ste mu nevybrali odtiaľ 10 miliónov cez dividendu a on zrazu zaplatí oveľa viacej za niečo, čo už nemá tú hodnotu, lebo vy ste si tam nejaký cash vybrali. Tak vlastne funguje to nejako tak, že sa urobia ešte tzv. Closing accounts, kde sa urobí hodnota dlhu a hodnota pracovného kapitálu a porovná sa to s nejakou referenčnou hodnotou a pokiaľ vy si odtiaľ vyberiete peniaze, tak sa vlastne tá hodnota tých akcií zníži. Pokiaľ ešte medzi tým zarobíte nejaké peniaze, tak sa tá hodnota vlastne ako keby zvýši. Druhá možnosť je tzv. Lockbox, ktorý je momentálne veľmi populárny v Európe a to je, že vlastne dohodneme sa, že k tomuto dátumu sme tú firmu kúpili a už odtiaľ nikto nič nevyberie, nebudú tam žiadne related party transakcie, žiadne dividendy, žiadne nič.
keď je ten logbox sofistikovaný, tak sa na tom platí ešte aj úrok. To znamená, že nejakým spôsobom sa musíte dohodnúť, ako preklaniete tie, povedzme si, 3-4 mesiace v tej štandardnej transakcii tak, aby obidve strany, aby to voči ním zostalo ako keby férové, čiže tá kúpna cena finálna sa potom určí až v referencii na tie finálne čísla, povedzme si pri tom price adjustmente, ktoré sa spočítajú k tomu dňu closingu a teda už sa vypočítavajú pod kontrolou, lebo účtovnú závierku zase neviete urobiť za sekundu, takže vlastne už tie výkazy zostavuje v podstate ten nový investor, zase musíte mať mechanizmus na to, ako to ten predávajúci môže kontrolovať, ako sa dohodnú, ak by sa nevedeli na niečom dohodnúť, hej, aby vám tam niekto neurobil rezervu na 10 miliónov a znížil si kúpnu cenu. Potrebujete nejaké ustanovenia, ktorým sa tomuto bránite. A to je vlastne všetko to, čo je dohodnuté kvázi v tom share purchase agreemente pri tom negociácii toho, akým spôsobom vlastne tá firma prejde. A neviem, či toto nie je posledný slajd. Máme tam ešte za tým niečo? Tak, diskusia a priestor na vaše otázky. Neviem, či sa nám niekto prihlási a bude mať nejakých odvážnych, alebo či použijeme tie otázky pána Ondruša, ktoré prišli. Budeme mať kombináciu. V prvom rade veľmi pekne ďakujem všetkým za vašu prezentáciu. Ja myslím, že to bolo veľmi, veľmi obslužné a pre poslucháčov je výhodné, že v prípade, že by sa rozhodli pre služby aj vašej spoločnosti, tak vlastne stretnú vás konkrétne, tento tým ľudí, takže to je super. Máme tu nejaké otázky zadané, aj to question and answer, sú to skôr také ako keby otázky z praxe. Ja tu vyberiem hneď prvú, respektíve niektoré súvisia s tým nástupníctvom, ocenením. Vyberiem hneď tú prvú, kde ideálne hľadať tech investora. Predpokladám, že to je otázka, kde hľadáme už nejakého investora, ktorý nejakú skúsenosť má, hej? A v tých slovenských podmienkach. Neviem teda, že kto by ste vedeli odpovedať na takúto otázku. Bolo veľa startupov, ktoré boli ako keby historicky, sme mali problém, že veľa ľudí robilo prezentácie, pitche a podobne a až taký veľký záujem nebol, ale v poslednej dobe sme videli viacero transakcií, aj biomedicína, aj tech, ktorý sa predal a ako asi najlepší investori v tomto si dovolím povedať, že Silicon Valley a americkí investori budú najlepší, ale záleží to samozrejme presne od toho, čo tam je. Určite sú aj európske projekty, Londýn sa o niečo snaží a podporujú to aj viaceré štáty, čiže to asi záleží od toho, aká je. Banky sa napríklad zaujímajú o rôzne fintechy, lebo tiež sa obávajú toho, že vlastne oni sú nejakí sprostredkovatelia služieb a niekto ich môže nahradiť, takže sa na to snažia pozerať. Čiže je ťažké asi to povedať úplne takto jednoducho, ale najväčšie technologické firmy na svete a momentálne najhodnotnejšie firmy na svete. Keď sa pozriete na ten Apple, tak on má hodnotu 3 000 miliárd dolárov. Celá londýnska burza má hodnotu 4 miliardy libier, čiže keď spočítate všetky slávne britské firmy, vrátane Shellu a všetkých tých petrolejárskych firiem a podobne, tak majú iba o málo väčšiu hodnotu ako jedna americká technologická firma, čiže asi by som išiel hľadať technologických investorov v prvom rade do Ameriky, ale môže byť samozrejme, že ak je to nejaká špecifická vec, tak to môže byť aj niekde inde. A aké sú špecifika podľa vás investorov z tretích krajín, napríklad povedzme Východná Afrika, Latinská Amerika možno? Na tom som sa veľmi usmial, lebo naozaj som ešte v živote nezažil investora z Východnej Afriky. Ale je veľký rozdiel, a to asi neodpoviem na tú otázku, ale fakt sme tu nikdy východných Afričanov nemali. Robil som s investorom z Indie, ktorý bol úplne normálny, ako aj západní, všetci tí chlapi mali vyštudované vysoké školy v Londýne alebo v Amerike, aj chápali, že sa nemôžu nabehnúť ako keby kvôli tým kultúrnym rozdielom, takže sa tam robila aj pomerne veľká ako keby integrácia po tej akvizícii. Kúpili ste na Slovensku strojárskú fabriku a prišiel teda investor z Indie a bol to úplne normálny, štandardný proces. Jedna vec, ktorú som vždy hovoril, je, že vlastne aj v mojej predchádzajúcej firme sme boli konglomerát firiem z viacerých krajín z celej strednej a východnej Európy a je veľký rozdiel medzi tým, že napríklad to, čím sa diskontuje, alebo ten VAC, alebo požadovaná návratnosť na kapitál, čo je vlastne nejaké dlhové financovanie plus to, čo dostáva ten investor, povedzme si, že tu v Európe a v Európskej únii ešte predtým, než išli úroky hore, tak bolo možno 6, 7, 8%, 9%, VAC je už veľmi vysoký. Závisí samozrejme, že na čom investujete. Keď idete do Ruska,
tak tam bol VAK 18% alebo 20%, pretože sú tam všetky tie politické rizika spojené s menou a podobne a to bolo ešte predtým, než Putin zaútočil a podobne. Čiže keď si urobíte diskontovaný cashflow, či diskontujete 18 alebo 8%, je to fundamentálny rozdiel po 10 rokoch pri 18 alebo 20% diskonte to už je skoro nula a zatiaľ čo tu budete mať ešte priestor aj na nejaké dlhodobejšie investície, pokiaľ ste v Európe. Čiže medzi tými trhmi je veľký rozdiel. Ale to teraz skôr hovorím o tom, keď investujete na tých jednotlivých sektoroch, než investoroch z východnej Afriky. Na toto neviem odpovedať, sa obávam. Jasné. A máme tu ďalšiu otázku. Na koho sa obrátiť pri oceňovaní spoločnosti? Predpokladám, že... Pokiaľ si vyberiete poradcu, a samozrejme, že nie je to iba BDO alebo W, ktoré sú na trhu, je viacero poradcov, ktorým sa viete dostať. Prvá vec, ktorú by pre vás mali urobiť, alebo jedna z prvých vecí, ktorú by pre vás mali urobiť, je práve to, že kde je reálna hodnota tej firmy, čo je jednak nejako technokraticky spočítaný cash flow alebo EBITDA multiple a potom nejaké porovnateľné transakcie z toho daného sektora. Je to celé pomerne veľká veda, pretože vy nenájdete rovnakú firmu ako tá slovenská. Hej, vy keď si pozriete, že tu je tepláreň a potom si chcete hľadať firmy, ktoré sú na burze, aby ste začali počítať nejaké multiple. Jednak burzová firma bude mať oveľa lepší multiple ako malá privátna nelikvidná a jednak nájdete tam EDF, ktoré bude mať v princípe síce nejaké teplárne, ale hlavne tam bude mať jadrové elektrárne, čiže veľmi ťažko sa vám nájde niečo, čo je veľmi porovnateľné. Potom môžete ísť na merger market a ak máte šťastie, tak sa nejaká podobná firma predala, ale nie je to úplne jednoduché a treba sa tomu venovať, aby ste proste s niečím prišli. Kde tie multiple sú, aká je vôbec to všetko, o čom hovorila Heňa a Peťo, aká je tá budúcnosť tej firmy a od toho to záleží. Ale každý z našich konkurentov a my vám to budeme vedieť samozrejme urobiť na začiatku tej transakcie. To je super. Máme tu už asi aj potenciálneho klienta, ktorý sa pýta, aká je provízia poradcu zvyčajne. Neviem, aká je zvyčajne, alebo teda viem, ale je to nejaký kvázi trh. A snažíme sa už to nerobiť tak, že úplne celé na success fee, lebo potom je taká otázka, či to ten majiteľ myslí vážne, pokiaľ nie je ochotný aspoň trošku prispieť na tú prácu na začiatku, lebo ten poradca v podstate urobí kopec roboty na začiatku, pokiaľ je seriózny a neberie to ako že je taký kvázi predavač ako real estate agent alebo predávač teplej vody a urobí si poriadne tú prípravu, tak to samozrejme musí platiť platy tých ľudí, ktorí sa tomu venujú a rôzne náklady, ale väčšinou sa toto neprenáša celé na toho predávajúceho, lebo vlastne ten poradca je motivovaný potom nejakou tou prémiou na konci, čomu sa hovorí ten success fee. A ten success fee, to percento zase záleží od veľkosti tej transakcie, lebo ono je skoro rovnaká robota na tom, či niečo predáte za 7 miliónov ako za 70, takže je potom samozrejme aj si pýtate tú odmenu niekde tak, aby to dávalo ako keby zmysel, čiže pokiaľ je tá firma menšia, tak tá odmena percentuálne musí byť trošku väčšia, než je to pri tej väčšej transakcii. Sú to jednotky percent, nie sú to desiatky percent. A toto si dovolím povedať, že ak sa niekedy hovorí, že či poradcovia pridávajú hodnotu alebo nie pri nejakých druhoch poradenskej činnosti, tak pri tomto, zvlášť ak to ten majiteľ nerobil, tak si myslím, že príde o milióny už len tým, že si nezorganizoval tender, už len tým, že tá druhá strana vie, že tam nie je ten poradca, nie je tam ten tender a nefunguje to poriadne. A on sa o tom, že prišiel o milión, ani nikdy nedozvie, lebo sa s nikým iným nebavil. Hej, a ako keby skoro vždy dostanete negatívne prekvapenie v nejakej fáze, lebo nezáväzná ponuka sa dáva strašne ľahko. Tam je na tom napísané, že je nezáväzná. Záväzná ponuka je v skutočnosti tiež nezáväzná. To hovorím každému klientovi otvorene. Nikdy nedostanete zmluvu o budúcej zmluve, ktorú by ste si mohli ako keby právne presadiť. Dostanete síce niečo, čo sa hovorí, že záväzná, ale kým ste nepodpísali kontrakt, tak tiež nie je záväzný a v nejakom momente zrazu budete nepríjemne prekvapení, lebo vám tam niečo prišlo. Čiže to 1, 2, 3, 4% pre toho poradcu v závislosti od toho veľkosti toho dealu sa väčšinou naozaj, ja viem, že to teraz hovorím ako poradca, takže nemusíte mi veriť, ale to som o tom hlboko presvedčený, že to sa vám oplatí. Či to budete robiť s nami alebo s niekým iným, tak by som fakt odporúčil. Dobre, ja som si potom podľa tých tém z tej registrácie všimol, že posluchačov dosť zaujíma ako keby to nástupníctvo v
podmienkach slovenskej rodinnej firmy. A možno v tomto prípade dve také otázky. Aké by malo byť optimálne prechodné obdobie pri prechode z rodiča na deti napríklad? Väčšina úspešných príbehov, dúfam, že sa na mňa Štofy neurazí, keď ho budem citovať, ale napríklad Mladý Rosina je podľa mňa výborný príklad toho, ako oni zvládli nástupníctvo. Aj keď prvýkrát, keď som Štefana zažil, teda dúfam, že sa to k nemu nedozá, ale však keď sa to k nemu aj dojde, akože mal som takú, že automobilový pretekár a videl som ho po všetkých možných ako keby tých časopisoch a v Markíze a v Smoltánke, takže máte k tomu taký pohľad, že aha, OK. Ten chalan na sebe naozaj makal, my sme tam s nimi pomáhali, sme im to predať tým Portugalcom, kde teraz oni tam majú toho investora, má za sebou x škôl, je ochotný robiť do 4:00 do rána, má víziu a myslím si, že sa dohodli teraz s otcom, že vlastne otec už bude skôr tak v nejakých tých asociáciách toho automobilového priemyslu a on pomaličky tú firmu prevzal a je úplne kompetentný a vynikajúco pripravený, ale ten proces trval podľa mňa 10-15 rokov, že vlastne on sa tomu začal nejako seriózne venovať, kým sa teda s otcom dohodli, že to ako keby prevezme, hej, že to je podľa mňa pomerne dlhšia záležitosť. Peťa by možno vedela skôr povedať, lebo jej budúci manžel je daňový partner, takže ona vie výrazne lepšie o tých rodinných holdingoch rozprávať ako ja o daňových otázkach. Neviem, či k tomu nechceš niečo, Peťa, dodať, aj keď nie je daňová poradkyňa, ale má to doma, takže to pozná. Som chcela povedať, že ja to mám skôr tak z počutia. Ale áno, akože v oblasti toho nástupníctva určite debatujeme občas aj o práci, keďže teda máme to doma. Tak určite, že minimálne z hľadiska toho nástupníctva a z toho daňového pohľadu je veľmi dôležité, že mať nastavený alebo vytvorený nejaký rodinný holding a existujú tam rôzne typy tých štruktúr, ale bez debaty toto je taká veľmi podstatná vec a aj práve preto, čo ja som spomínala na tom začiatku, že ono vyzerá to síce fajn a jednoducho, že veď len prevedieme si nejaký podiel medzi sebou fyzické osoby a je to vybavené, ale ono to daňovo nie je vždy také jednoduché, sú tam rôzne zadrhely a naozaj vždy je lepšie mať tú štruktúru nejakým spôsobom nastavenú a prediskutovanú, lebo môžete sa popáliť a naozaj vás to dobehne, myslíte si, že robíte niečo bez nejakého vplyvu na ten váš rodinný rozpočet a cash flow, lebo veď ide to len z otca na syna a sme vybavení, ale ono, ten zákon o daní z príjmov sa na to pozerá inak a zrazu vás prekvapí, že príde nejaké daňové, musíte si podať daňové priznanie a priznať tam zrazu nejaké príjmy, ktoré možno ste s tým úplne dopredu nepočítali. Takže aj v prípade toho nástupníctva naozaj toto je určite podstatná téma. Samozrejme tá pripravenosť na to, že viesť tú firmu a naozaj sa zabehnúť, ako vravel Alex, to trvá dlho, ale určite netreba podceniť, poviem aj možno takto administratívu, ale práve preto, aby to bolo plynulé a jednoduché aj z tohto právneho hľadiska. Ale mám aj takého klienta, ktorý mi volal, že koľko by som chcel za to, že keď on umrie, že by som potom bol v nejakej nadácii, ktorá by dávala pozor, aby to deti nerozhádzali. Som povedal, že už teraz sa nemôžem dočkať, aby umrel, aby som začal zarábať 2000 eur ročne za to, že budem sedieť v nadácii. Čiže on to napríklad založil aj preto, že má malé deti a chcel mať nejakú ochranu toho majetku a chce tam mať nejaký profesionálny manažment, keby sa mu niečo teda nebodaj stalo, čiže ľudia sa zaoberajú aj takýmito vecami celkom a ako keby existujú. Sú momentálne populárne české fondy, chodia tu niektorí tí českí právnici a zriaďujú tie všelijaké české štruktúry, tie ich nadácie, či čo to tam oni teraz majú a tie trust fondy, ktoré kedysi boli v tých všelijakých jurisdikciách, aj že vlastne máte tam nejakého profesionálneho kvázi investora, ktorý na to dáva pozor, aby sa tie peniaze nerozhádzali, ale aby to nejako rozumne bolo riadené. Dobre, ďakujem. Ako možno vnímate, ešte tak sa opýtam, ako vnímate výhody a nevýhody, povedzme, že cudzieho investora v malej rodinnej firme? Hej, že neviem, na základe vašich skúseností, ako to dopadlo možno? Úprimne, vo väčšine prípadov sa pohádali. Často máte taký setup, že sa ten majiteľ musí zaviazať, že zostane 3 roky a väčšinou si po roku povedia, že sa radšej rozídu. Ten problém je, že vlastne je to majiteľové dieťa, a on od 20 rokov alebo 25, to máme často také príbehy,
Aj sme mali takého premiéra, ktorý v 25 rokoch začal mať úspešnú firmu a bol zvyknutý proste iba na to, ale veľa tých bohatých ľudí, alebo aj tých ľudí, čo majú tie firmy, že proste boli úspešní. Veď pred 35 rokmi sme všetci začínali z nuly, takže proste niekde začali, boli úspešní a sú zvyknutí, že na ich strane stola sa všetci pozerajú na nich a kto a ako kývú hlavou, tak všetci ako keby tým smerom tá firma pôjde. Teraz vám tam príde ten investor, vy tam zostanete a oni urobia niečo, s čím nesúhlasíte. Vaši dobrí kamaráti, s ktorými ste robili 20 rokov, sa vám prídu sťažovať, že to sú ale debili, čo nám to tu akože robia a vy už to neviete zmeniť. Takže ako keby je to dosť recept na frustráciu. Buď chcete v tej firme zostať, dohodnete si, alebo tam je akože reálny setup, že vlastne vy si poviete, že predáte polovicu a druhú polovicu s tým private equity fondom budete spolu odchádzať. V takom prípade to budete veľmi pravdepodobne vy ďalej manažovať a to je setup, ktorý funguje. Private equity vás bude kontrolovať, keby ste odtiaľ začali kradnúť peniaze cez nejaké nevýhodné zmluvy, tak vás vyhodia a nejakým spôsobom sa s vami budú súdiť, ale pokiaľ to normálne funguje, tak to môže normálne fungovať. Tento setup veľmi dobre funguje, ale musíte mať akcionárskú zmluvu, ktorá bude presne riešiť, ako budete riešiť konflikt, eskaláciu a podobne. Väčšinou tak, že vás vykúpia, alebo vy vykúpite ich na konci koncov, keď sa nič iné nedá robiť. A to funguje. Ten setup, kde ako keby vy už nemáte kontrolu, ale ste tam, väčšinou neprežije viac ako rok z týchto dôvodov, ktoré som hovoril. Ja by som tu len doplnil ešte, lebo v podstate sú tam tri situácie. Keď ten pôvodný majiteľ má minoritu po transakcii, pôvodný majiteľ má majoritu, alebo existuje aj nejaké že joint venture 50/50. Sú také štruktúry. Otvorenie joint venture 50/50, keď naozaj na všetko treba súhlas dvoch strán, nedoporučujeme. Aj z mojej skúsenosti videl som to niekoľkokrát, že sa s tým začalo, zvyčajne to netrvalo ani rok. Niečo, čo fakt možno existuje nejaká teoretická situácia, ale hlavne aj aj keď sa poznajú ľudia, tak či tak nedoporučujeme niečo také. Potom je to o tom minorita, majorita, tam spomínal aj Alex, veľmi dôležitá je akcionárska zmluva a v akcionárskej zmluve, aj keď sme teraz priatelia, tak hlavne sa zapodívať otázkou, a čo keď sa náhodou rozhádame a mať tú situáciu zanalizovanú, pripravené riešenia na urovnanie sporu, ktorý akože teraz nepredvídame, ale on vždy nejaký príde. Takže asi toľko k tomuto. Super, ďakujem. A máme ešte pár minútiek, kde by som teraz odozdal aj slovo mojej kolegyňke Miriam, tá sa si tiež niečo popýtať. Ďakujem pekne. Ale v zásade tu zodpovedali ste tie otázky niektoré, ktoré boli aj v tej registrácii. Tam sa hlavne teda ľudia pýtali na to, že v prípade, že nechcem predať celú tú firmu, ale len nejakú časť, či máte skúsenosť aj s niečím takým, ale o tom sme vlastne teraz hovorili. Ale možno ešte jedna otázka bola teda z nástupníctva. V prípade, že si chce ten pôvodný majiteľ možno zanechať nejaký podiel v tej odmeňovacej schéme, čo by ste vlastne nejak navrhli, ako postupovať, ako to nejak ošetriť? Máme teraz konkrétne takú transakciu, je to v medicíne a ten doktor je vlastne do veľkej miery dôvod, prečo to ten investor kupuje, nie je len tá jeho klinika, ale ten samotný doktor, lebo je v tom, čo robí skvelý, oni ho chcú použiť vo viacerých svojich ako keby ďalších klinikách. Čiže tam je súčasťou dohody aj práve to, ako on bude fungovať ako manažer, na koľko rokov, koľko bude platený, čo sa stane, ak sa nedohodnú, akým spôsobom sa to rozviaže a podobne. Čiže to sa dá ako keby dohodnúť a sú zase aj úspešné príklady tohto. Práve ten private equity je na to viacej nastavený, pretože oni nemajú ako keby, keď sem príde Volkswagen a kúpi si tu akože automobilku, tak oni vás nepustia do toho, lebo ich to nepustí ani ich systém, oni na to musia nastaviť svoj SAP a proste pôjde to tak, ako to oni chcú a vidia a majú, hej, a to proste s tým neurobíte nič, lebo majú nejaký svoj template a na to pôjde. Keď je to private equity, ten sa na to pozerá, že a wow, toto je vysoko rastúca zaujímavá firma, ktorú ten majiteľ niekam posunul a niečo vie a my nemáme ako keby 20 ľudí v tomto konkrétnom sektore, čiže oni ho nechajú nejakým spôsobom fungovať, ale musíte si dohodnúť tie pravidlá, aké budete za to dostávať plát, ako bude dohodnutý bonus a vlastne v podstate už v tej cene sa vám to potom nejakým spôsobom tiež prejaví, pokiaľ tam bude nejaký dopad. Čiže dohodnúť si to dopredu, tak aby to bolo úplne jasné. Ďakujem za odpovedanie.
Tak, ja momentálne už žiadnu otázku neevidujem, jedine, že by ste ešte vy chceli niečo dodať. A ak nie, dobre, ako som na začiatku spomínal, tak máme záznam z tohto webináru, my vám odošleme aj prezentáciu, v tej prezentácii nájdete kontakty na zástupcov BDO, takže ja pevne verím, že sa kedykoľvek môžete na nich obratiť. Vyzerá, že danej problematike sa perfektne rozumejú, takže kľudne sa na nich obráte. My sme veľmi radi, že sme mohli uskutočniť takýto informatívny webinár. Myslím si, že tú tému sme splnili a zodpovedali jasne. V prípade, že by ste mali nejaké ešte dodatočné otázky, tak kľudne kontaktujte buď nás, my odošleme tie otázky priamo na BDO, alebo teda na tie kontakty z tej prezentácie. Takže ak je to naozaj už všetko, nikto nič nechce dodať, tak by sme to mohli na teraz ukončiť a dúfam, že v budúcnosti zorganizujeme podobný webinár. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem za príležitosť s vami. Ďakujem veľmi pekne. Všetko Ďakujeme dobré, tiež. dovidenia. Ďakujeme. Dovidenia.